stejně. Než to. Lenka odkazuje, že je kolem. Lenka? Dámy, my jsme se bavili tam Trstenská a ty, ano? Redakčná rada. No... My jsme mali včera radu a jsme povedali, že teda redakčná rada by pozostávala od teba, pani, s tebou, pani Trstenskou. A kde to tak dohodli? Včera. Nie, že ty s tým souhlasím, ale asi väčšina. Včera jsme se tak dohodli, jsme tak povedali, že... Ty si tak povedal, áno? Ja som to povedal. Čo? Ja s tým súhlasím. Áno, dobre. Ja chcem dovidenia. Kolej, ten si došiel? Čiš pre? Á, ja si došiel na... Sa bude schvaľovať ešte redakčná rada. Je na to bod programu. Aha, dobre. Takže by som to prečítal o nie. Píšu tam o nie. Jednorazové, to je jasné, to všetkým snad je jasné. Ja kontrolujeme. Tak každému po 500. Áno, ja nám všetko. Takže môžeme začať. Lenka je chorá, sa ospravedlnila, aj keď ne mne, ale ospravedlnila sa. Čiže... kde je? Dozmal. Čo? Tam nie je, aspoň. Tak si to posúvajte. Sandor. Igor Roberto, porozdávaj to prosím. I túto vínu mám už. Na Peter. Neviem, ja som tam mal Igoris. No takže by som odpotvoril dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná v zasadačke obecného úradu 18.4. o 17. hodine z dôvodu oneskoreného príchodu pána Poláka. Musíme začať o niečo neskore, za čo sa ospravedlňujem všetkým občanom, prítomným poslancom aj pani Danielovej. Je presne 17.07, takže začíname. Kto si chce ma kamerovať, nech si ma kameruje, nech si ma nahráva. Teší ma to veľmi. Myslím, že pán Sloboda sa ospravedlnil, volal mi, príde trošku neskôr, ale príde, čo som veľmi rád, a pani Lenka Balažová je ospravedlnená. Tak. Potom sa ten Sloboda podpíše. Dnešné zasadnutie navrhujeme, je z uznašania schopné, máme 8 poslancov, za obecný úrad je tu pani Danielová,
ako som povedal, Lenka je ospravedlnená. Schvaľovanie programu, včera sme sa dohodli na tom, že ten program, ako prečítam, tak by mal byť schválený. Čiže otvorenie, schvaľovanie programu, overovateľa, zápisnice, sú navrhovaní Lenka Balažová a Peter Polák. Samozrejme, Lenka z toho ochorela, takže potrebujeme ďalšieho, alebo nepotrebujeme. Stačí jeden. Dobre, že stačí jeden, bude pán Peter Polák jedenkrát. Správy komisie, správa hlavného kontrolora, zberný dvor, VZN číslo 223 o poskytovanie rôzne dávky, schvaľovanie rozpočtového opatrenia číslo 2/23, to by som poprosil predsedu finančnej. Záhodský hlásnik, redakčná rada, to sme prebrali práve pred chvíľou, ale treba sa ešte vyjadriť. Žiadosti, zníženie poplatku za komunálny odpad v zmysle VZN číslo 9, to myslím, to sa týka pani Butovej, prenájom priestoru v KVS Depau, potom FC pán Malík, odkúpenie ubytovne, tam sú dve žiadosti, vzdanie sa členstva v KŠK, pani Turzová, predaj pozemku, zámer pán Malík. Bod 9, ČOB válne zhromaždenie, dozorná rada, tam sa volia tí traja členovia, ktorých sme minulé zvolili, jeseň života, zrušenie jeseň života k 31.7. Informácie starostu, mám tam kompu, BHSR, BSK, projekty od pána Huraja, potom mi tam ešte pribúli od mojich dievčenek také informačné veci a to je, aby ste sa na to možno pripravili, globálne zdarovacia zmluva, brigáda a auto za 90 000, ktoré sa nám podarajú z eurofondov získať pre obec na zberný dvor. Potom je tamto PHSR-ko, to vám potom vysvetlím, keď k tomu príde. A takisto aj BSK, nielen projekty, ale aj s pánom Drobom vás budem informovať, ako sme sa dohodli. To by bolo z mojej strany všetko. Súhlasíme s týmto programom. Kto je za? Všetci osmi. Ďakujem. Lenka Balažová, neprítomná. Čiže overovateľa zápisnice Peter Polák. Kto je za? Všetkých 7, pán Polák sa zdržal, predpokladám, Lenka je prítomná. Ďakujem. Správy komisii, poprosil by som, začneme vyhľať toho, alebo nech sa páči, pán Klik. Správa zo zasadnutia finančnej komisie, ktorá zasadala dne 12.2023, prítomní boli posto pán Polák, Daniho Pavlo, Kňazeová Beňová a Klik. Ospravedlení boli pán Menhardt, pani Uherková, pani Lučanská a pán Bajtek. Komisia nebola uznášenia schopná, preto v zmysle rokovacieho poriadku komisii pri obecnom zastupiteľstve Záhorská Ves mala iba odporúčania. Program pozostával z 3 bodov, rozpočtové opatrenie 2/23. Na strane príjmovej časti komisia prerokovala príjem zdravky spolúčasti na projekte Učebný základná škola v sume 19 348,87 €. Na výdajkovej časti, teda výdajovej časti, finančná komisia prerokovala rozpočtové opatrenie v rozsahu presun prostriedkov z podnikateľskej činnosti ubytovne do rozpočtu obce. Ďalej bežné výdavky na projektovú dokumentáciu zateplenia obecného úradu, pódium, informačnú výplynu, dopravné značenie. Presun spoločky rekonstrukcia a plná rekonstrukciu súterénu základná škola. Vybudovanie priechodov pre chodcov v sume 3 300 € a dve zastávky v sume 1 250 € na hlavnej ulici navrhuje finančná komisia realizovať v spolupráci a s finančnou účasťou BSK a RIVA. Finančná komisia odporúča rozpočtové opatrenie schváliť. V bode 2 nájomné zmluvy. Komisia preskúmala zmluvy a prisluchajúce dodatky. Predseda komisie bol poverený pripraviť prehľad záväzkov a zaslať členom komisie a poslancom obecného zastupiteľstva. V bode 3 rôzne finančná komisia prerokovala požiadavku na informovanie o veci pohľadávok voči obci, požiada obecnému úradu štruktúrovaný prehľad pohľadávok, komisia preskúma možnosti zvýšenia informovanosti a odstúpenia týchto pohľadávok. Môžem konštatovať, že bod 2 nájomné zmluvy je rozpracovaný a v riešení, takisto boli doručené prvé podklady k zloženiu pohľadávok obce. Ďakujem predsedovi finančnej komisie, pánovi Čudkovi. Má niekto niečo k tomu? Ak nie, poprosil by som predsedu kultúrno-športovej komisie, pána Kolicha, nech sa páči. Dobrý deň,
Prem, členové Kultúrneho športu je komisiu Rúskeho zozvania, kde som zastupiteľka, stretli dvakrát, na 15.3. a 4.4.2023. Preberala sa príprava akcii Deň rodiny, ktorá bude na 13.5. spolu v Štane AFC, Zahorská ves a benefičnou koncertu Benevalantu, ktorý sa koná na 25.14. v centre voľného času Zahorská ves. Obom akciám sú už plagáty a taktiež im sú na stánke Zahorského vlastníka na pole Zahorská ves. Ešte pred týmito dvomi akciami bude akcia Staranie Máje v sobotu 29.4. pri Jasickej zbrojnici o 16. hodine. Občerstvene potom sa bude konať pre spôr zvárovačnú stanu. Ďalej 6.5. od 7. do 16. na futbolovom štadióne FC Zahorská ves sa uskutoční súťaž hasičských družstiev do širokého okolia pod názvom Jarná súťaž zručnosti, ktorá sa koná pod zaštitou starostkou obce Zahorská ves a usporiadajú vyhľadne Zahorská ves. Pri tej podpory našich hasičov, či už kategórii muži, ženy, dorast, alebo našich najmenších kategórii plamen. 24.6. už mám tradične na svojho hne na Lúke Frikompe. Taktiež predbieha príprava akcie Rybársky summit, ktorá je naplánovaná na 12.8. vektorov z Rybárskej chaty za kultúrnym domom, teda s centrom voľného času. To je zatiaľ z plánovaných akcií všetko. Ďakujem vám pre vás. Ďakujem predsedovi, potom v diskusii budeme sa o tej brigáde aj no. Dobre, čiže ďalšia komisia, stavebná komisia, nech sa páči. Stavená komisia zasadala 16.3.2023. Prítomní boli iba Polák, Danielik, Korigerov, Polákov Adriana, pani Ivančíková a pán Slovenci. Prejednávali sa dve veci. Pán Domungoš si požiadal schváliť stavbu záhradnej chatky, je to na hlavnej, 196, tam sme to schválili bez námietok. A pán Tomáš Kožov z Malaciek a Jakub Dolina z Jakubova si požiadali o schválenie heretickej prípojky, kde sme schválenie pozdržali s tým, že sme zistili, že páni stavajú, už stavu realizujú bez stavebného povolenia, tak sme im prikázali stavbu zastaviť a pokračovať, až keď budú mať stavebné povolenie a s tým, že obec ich vyrúbi finančnú sankciu. To bolo zatiaľ všetko. Komisia zasadá štvrtok. Týždeň máme tam ďalších 5 nejakých ohlášok. Dneska budúcie hovoru. Takže štvrtok zasadáme zase. Áno, ja by som to poprosil tam potom, lebo sú tam aj veci, ktoré sa týkajú, čo budeme aj dneska informovať. Projekty z BSK, či už to je to parkový kopricín, ktorý nie je zastávkou, alebo aj ďalšie veci, ktoré Lucia má, aby ste to aj prebrali na komisii a teda takisto aj komisia schválili, pretože sa, či už to je zateplenie obecného úradu, alebo aj kúrenie. Dobre. Ďakujem šéfovi stavebnej. Poprosil by som ďalšiu komisiu, a to je komisia životného prostredia a odpadového hospodárstva. Tak, komisia životného prostredia a odpadového hospodárstva nezasadala, ale pripravila stretnutie s občanmi hromadného odpadov a zriedenia dňa 13.4.2023 v malej sále centra voľného času. Zúčastnilo sa 14 ľudí, dve zastupiteľky z úrad pani Adamková a pani Orgoňová, referentka komisie životného prostredia, za poslancov pani Menhartová a pán Pavol Daniel, tiež bol prítomný kontrolór obce. Z komisie životného prostredia boli účastní Igor Menhart, predseda komisie Zuzana Trstenská, Radoslav Ján a Peter Vín, neprítomní Lenka Balážová a Peter Polák. Hoci pán Polák bol poverený organizovaním stretnutia s občanmi, nepodrel som sa mu to a nakoniec sa nezúčastnil. Program bol bohatý, po každom bode bola diskusia. Informovanie občanov o výhodách separovania a jeho súvisí so znižovaním objemu komunálneho odpadu odprezentoval predseda informačný leták, ktorom detálne opísal spôsob nakladania s komunálnym odpadom v jeho zbere. Vysvetlil, za tých položiek sa skladá cena za vývoz odpadov z domácnosti. Predstavil tabuľku, ktorá poukazovala na vývoj cien za komunálny odpad a súvis miery vytriedenia s cenou za vloženie komunálneho odpadu a objemného odpadu na skladku odpadov.
informovali sme o predikovaní nádob, ktoré sa bude robiť, lebo FTC mení dodávateľa digitálnych služieb potrebných pre uchovávanie a zber dát zo smrtných nádob. Presný termín sa zatiaľ nevie, ale keď bude stanovený, Komisia životného prostredia v súčinnosti s obecným úradom bude informovať občanov. Informácie o zbernom dvore. Vysvetlilo sa, prečo komunálny odpad na zberný dvor nepatrí. Je potrebné aktualizovať prevádzkový poriadok zberného dvora tak, aby zodpovedal realite a bezeden nakladaní s odpadmi, ktoré je potrebné prepracovať. Občania sa pýtajú, čo majú robiť v prípade, že majú viac komunálneho odpadu, ako sa im zmestí do nádoby, no nemôžu čakať ďalšie 2 týždne. Navrhovaným riešením je zakúpenie vriec pevných a špeciálne označených v objeme 120 litrov, za ktoré si občania zaplatia cenu ako za jednu plnú smetnú nádobu s objemom 120 litrov. Táto cena sa vypočíta a pridá sa do cenníka služieb obce. Občania tiež navrhli, aby sa štiepka z drevín na zbernom dvore ponúkala občanom zadarmo na vlúčovanie v záhradách. Ušetrili by sme na odvoze a ponúkli by sme službu občanom. Pán im pripomenul, že rybársky spolok takúto službu ponúka tiež. Nové informácie o novinkách pri zriedení biologicky rozložiteľným komunálnym odpadom. Informovali sme občanov o doterajších výsledkoch po zmene firmy. Všetci vyjadrili spokojnosť. Informovali sme tiež občanov o tom, čo je to NVPAC, je to organizácia zodpovednosti výrobcov a detailné objasnenie toho, čo majú na starosti. Od zabezpečenia zberných nádob na zber separovaného odpadu na plasty, papier, sklo. A majú tiež podpísanú zmluvu so spoločnosťou STC, ktorá potom tento zber realizuje. Čierne skladky bola veľká časť debaty. Podľa platného väzenka môže obec udeľovať pokuty. Pán Lin opäť otvoril otázku priestupkovej komisie pri obecnom úrade, ktorá by mohla starostovi pomôcť pri riešení tohto problému. Pán kontrolór Sloboda poznamenal, že poslanci majú vyzvať starostu na dodržiavanie tohto VZD a dodržiavať sa sankcionovania za čierne skládky. Pani Risa sa spýtala, čo to paste. Všetci zúčastnení sa v diskusii zhodli, že paste sú potrebné obsadiť, fotografický materiál posielať na klove, aby nezalúcoval štadičárovi mobilný telefón. Jedine s fotografickým dôkazom bude možné vypátrať vynikov, pokutovať ich a riešiť tento problém systematicky. Nebola zistená žiadna korelácia medzi čipovaním nádob a vznikom čiernych skládok. Väčšina odpadu na skládke je stavebný odpad a odpad, ktorý bolo do veľkej miery možno vyseparovať. Vplyvom počasia sa však tieto zložky často znehodnotia, viac ich nie je možné recyklovať. Otázka košov na cintoríne. Je potrebné rozmiestniť košek jednotlivým východom. Otázka košov na vše výkaly. Strategicky treba rozmiestniť smetné koše len na vše výkaly, aby sa nehromadili na chodníku na hrádzi. Po tomto sme predseda uzavrel stretnutie, poďakoval zúčastnení za účasť a plodnú diskusiu. Komisia sa zhodla, že takéto stretnutia sú potrebné a je potrebné ich organizovať pravidelne. Osveta a informovanie občanov nám pomáha udržiavať vysokú mieru vytriedenosti aj cenu za odpady. Ďakujem. Ďakujem. Sociálna bytová školská komisia. Dobrý deň. Sociálna bytová školská komisia zasadala 14. apríla na prítomnosti pani Adamkovej, Erika Danihová, pána Jurika, pána Klika, pani Miškerníkovej, pani Polákovej a Menhartovej. Neprítomní boli pani Treňová, Kolesárová, Daniel Ospravedlnený a pán Michala. Program bol otvorenie zasadnutia, zapracovanie pripomienok a schválenie konečnej podoby VZD o finančnej pomoci v hmotnej a nádej ľudzi, obecná obyťovňa, jeseň života, kriminalita v obci, komunitné centrum a rôzne. V bodu 1 predsednička komisie uvítala prítomník a skonštatovala, že je prítomná väčšina členov komisie, teda komisie je uznášenia schopná. V bodu číslo 2 komisia dala uznesenie. Komisia sociálna bytová a školská odporúča obecnému zastupiteľstvu prijať VZN o finančnej pomoci hmotnej a nádej núdzi. Pri hlasovaní bolo za 6, proti nikto, zdržal sa nikto, neboli 4. K bodu 3, to je 16 bytovňa,
Tento bod bol zaradený na základe toho, že obec ukončila oficiálne svoju podnikateľskú činnosť a zároveň bola obci doručená žiadosť na Bihariho o poskytnutie bytu v týchto priestoroch. Keďže obecné zastupiteľstvo zvažuje viaceré varianty budúceho využitia tejto budovy, komisia sa zatiaľ vyjadrila iba k zámeru odpredaja prijatím uznesenia. Uznesenie znie: komisia sociálna, bytová a školská predaj objektu neschválila a odporúča lesnému zastupiteľstvu objekt neodpredať. Za hlasoval pán Klik, Menhartová Jori Miškerníková, proti bol pán Erik Daniel a zdržala sa pani Bulaková. Neprítomní štyria. Bodu 4 SN života. Zasadnutia komisie sa zúčastnila jedna zamestnankyňa SN života. Komisia nedisponovala v tej chvíli oficiálne podrobnými informáciami od starostov obce, okrem predpokladaného dátumu ukončenia činnosti ku dňu 31.7.2023. Komisia prijala uznesenie. Komisia sociálna, bytová a školská odporúča obecnému zastupiteľstvu ukončiť činnosť zariadenia SN života. Za hlasoval 6, proti nikto, neprítomní 4. Podo číslo 5, kriminalita v obci. Predsednička informovala členov komisie o posledných incidentoch v obci, kde prišlo ku poškodeniu obecného majetku a prebehla diskusia o potrebnej prevencii, ako aj spôsobe riešenia drobnej kriminality. Komisia vyzýva všetkých občanov, aby v prípade priestupkov či trestných činov volali políciu a nesnažili sa je riešiť neštandardným vlastným spôsobom. Na hlasovanie priestupkov má zmysel nie len preventívno-výchovný, ale aj štatisticky do budúcna pre prípadné čerpanie dotácií pre bezpečnosť v obci. Bodu číslo 6, komunitné centrum. Ku komunitnému centru už komisia prijala uznesenie ešte v mesiaci február. Nastala tu však zmena poskytovateľovi sociálnej služby. Ide o organizáciu Depol, ktorá by svojou činnosťou našej obci výrazne pomohla poskytovanie sociálneho poradenstva. Situácia s mladistvými, ako je vysoká odkazanosť na sociálne dávky, s indikáciami vedúcimi k čo najrýchlejšiemu konaniu. Zriadenie komunitného centra je rovnako v súlade s cieľmi komunitného plánu sociálnych služieb obce ZHSKS. Podľa číslo 7 rôzne, v tomto bode informovali pán Klik a pán Erik Daniel o svojej účasti na školskej rade materskej školy a základnej školy. Ďakujem. Takže uznesenie, začali sme uznesením, koľko? 30. Ohlasovali sme tam program, potom overovateľa zápisnice, a teraz je správy komisie 32, áno? Obecné zastupiteľstvo obce berie na vedomie správy komisie finančnej, podľa stavebnej, dopravnej a plánovacej, chce kultúrno-športovej, de životného prostredia, odpadové hospodárstva, sociálne, bytové a školskej. Kto je za? Všetci. Za 8, 0, 1, 3, 2, 2, 2. Ďalším bodom programu máme VZN-ko, je správa hlavného kontrolora, pán kontrolor ešte neprišiel, takže keď príde, tak súhlasíte s tým? Myslím, že to je banalita. Takže ideme ďalej. Bod číslo 5, a to je VZN číslo 2 o poskytovaní jednorazovej dávky. Máte k tomu niekto niečo? Alebo môže čítať vyznesenie? Myslím, že ste si ho všetci prečítali. Som rád, že sa tam zapojili aj tie moje pripomienky. My sme to s pani Menhartovou prediskutovali. Ja si myslím, že není to veľa peňazí. Uvidíme, jak sa to, akým spôsobom sa to bude realizovať. Vôbec možno vôbec sa to nebude, ale si myslím, že v prípade nejakej vážnej núdze alebo ohrozenia určite obec je pripravená pomôcť, aj keď je tam zatiaľ len 1 000 eur, ktoré to není žiadna výhra. Čiže by som navrhoval prijať toto uznesenie, a to teda uznesením číslo 33, áno? Čiže to prekročíme, potom uvidíme, kedy bude ten hlavný kontrolor tu. Čiže uznesenie 33, obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje VZN číslo 2/23 o poskytovaní jednorazovej dávky hmotnej núdzi. Kto je za? Ďakujem všetkých 8, proti nikto. Neprítomný jeden pani Pajenka, dobre. Ďalší bod máme rozpočtové opatrenie. Poprosil by som predsedu finančnej komisie, nech sa páči, výkon. Rozpočtové opatrenie číslo 223.
Príjmové časti dochádza k zmene, základná škola, vybavenie učební, úprava navýšenie o 19 348,87 €. Úpravy vo výdavkovej časti, presúvajú sa položky z podnikateľskej činnosti ubytovne do obecného rozpočtu, teda elektrická energie ubytovňa minus 1 800 €, plyn ubytovňa minus 1 650 €, voda ubytovňa minus 300 €, materiál ubytovňa minus 375 €, kontrola HP ubytovňa Kotol minus 120 €, všeobecné služby ubytovňa minus 180 €. Zrkadlovo navýšenie, teda elektrické energie ubytovňa KZ41, navýšenie o 1 800 €, plyn ubytovňa KZ41, navýšenie o 1 650 €, voda ubytovňa KZ41, navýšenie o 300 €, všeobecný materiál obecný úrad, navýšenie o 375 €, údržba hasiacich prístrojov kotlov, navýšenie o 120 €, všeobecné služby obecný úrad, navýšenie o 180 €. Ďalšie úpravy v bežných výdavkoch sú projektová dokumentácia zateplenia obecného úradu ako nová položka, navýšenie teda o 5 640 €, položka pódium, navýšenie o 8 100 €, položka informačné vitriny, navýšenie o 1 000 €, položka dopravné značenie, navýšenie o 1 000 €. Ďakujem, Viktor. Myslím si, že ste počuli všetky tieto položky, ktoré sú v podstate tam, keď schvaľujeme toto opatrenie, tak by som poprosil, podporil by som možno k tomu diskusii, niekto možno k tomu niečo má, keď nemáte tam to schváliť. Má niekto k tomuto niečo? Ak nemáte k tomu, tak by som poprosil, kto je za toto rozpočtové opatrenie, ktoré prečítal pán Klip, číslo 2/2023. 7. Čiže uznesenie číslo 34, obecné zastupiteľstvo obce schváluje rozpočtové opatrenie číslo 2/23 a za bolo 7, proti nebol nikto, ale bol, Pali, a zdržalo sa 0, neprítomná pani Balažová, no. A zoznosíme na rozpočtové opatrenie ešte jedno uznesenie. Nech sa páči. A uznesenie číslo 35/2023 obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves berie na vedomie zmenu názvu položky rekonštrukcia pod ZŠ na rekonštrukcia suterén ZŠ a následné čerpanie. Kto je za? To musíš ale dodať, dobre? Lebo toto nemám. Ja tam. Dobre, čiže mi to dodaj, to bude 35, čiže na 35 bude uznesenie 35 od Viktora, áno? Miška? Áno, to je za šo? To je ten plod a to áno? Áno. A potom bude uznesenie číslo 36 a to je tá redakčná rada. Kto má k tej redakčnej rade? Som rád, že David prišiel. Nech sa páči. Chcete k tomu niekto niečo? Pani Menhartová, nech sa páči. David, by som pôvodne navrhoval do redakčnej rady Viktora Klíka a Zuzku Trstenskú. Ty si sa vyjadril, že by si nerad mal poslancov v redakčnej rade. Vieš mi to nejako vysvetliť? Lebo napríklad akože z praxe, hej? Napríklad vo Vysokej Prihorávej... Je všetkých 7 poslancov členov redakčnej rady. No, napríklad, hej. Ide totiž to o to. Dobre, akože nie je to o tom, že dobre, nie som s tým stotožnená, ale podľa mňa hlasníkovi trošku chýba viacej informácií o tom, čo je pre občanov dôležité z obecného diania. To je, diali sa zmeny v poplatkoch za smeti, diali sa zmeny, vieš, v organizácii vrka, kuchynského odpadu, neviem čoho všetkého, plánujú sa nejaké výstavby, plánujú sa nejaké zmeny. Toto sú všetko veci, ktoré sa dozvieš tu a bolo by fajn ich prenášať cez ten záhorský hlasník na ľudí. Takže ak to teda chceš robiť bez poslancov, tak by bolo hrozne fajn, keby si sa zúčastňoval obecného zastupiteľstva a aj akcie, ktoré kolegovia usporadujú, akože v poslednej dobe celkom dozadkúť aj tých prednášok a takýchto vecí, lebo alebo aspoň si pýtať nejakú spätnú väzbu, týmto to organizujú, aby sa ľuďom dostali aj také tie praktické informácie, lebo z môjho pohľadu je hlasník v ostatnom čase užíva taký kultúrny časopis, hej, že máš tam všetko, čo sa udiali, akože kultúrne akcie, ale nič také to obecné, čo by ľudia potrebovali vedieť.
A my sme teda zvažovali s kolegovcami, že by sme do budúcna chceli ten hlasník trošku častejšie, opäť, štvrťročne, pretože nám to bude také trošku strašne málo a potom, keď si v lete čítaš o Mikulášovi, už to je také zase ani nie celkom OK. A teda pozreli by som sa na to, že ako bude vyzerať to číslo v lete, teraz čo vidie. Na konci júna sme záleskali vypočítať. Ale dal vypočítať, čo by stala tlač, keby to bolo 4-krát do roka. A že by sme sa teda potom spolu znova stretli. Dobre, a... dojde. Pán Kutrova, nech sa páči. Ja sa vás odpravím, potom nejak vás zaradíme, dobre? A že by ste sa dohodli na tom, že teda sa to trošku tak lepšie robilo, čo by tam prišlo, dobre? Ja súhlasím s tým, a bol by som veľmi rád, Zdenka, to by to bolo pokojne aj 6-krát do roka. Lebo mne bolo oznámené ešte, neviem teraz, či to bolo 3 alebo 2 roky dozadu, že kvôli financiám to bude len 2-krát do roka, pretože sa šetrí. Bola vtedy korona alebo pandémia a takisto som bol pozvaný na zastupiteľstvo a bolo mi povedané, že dáme to len 2-krát do roka, lebo je málo akcií, keďže pandémia. A aj tak v tom hlasníku, napríklad, ktorý mi bolo povedané, ja som chcel dávať aj, nechcem to nazvať, že od slova do slova, všetky tie uznesenia alebo to, čo sa tu prerokovalo, ale vtedy mi povedali vlastne, myslím, že Anička Antaličová, ale nejsem si istý, ona mi povedala, že nejsem sa nedáva, je to na stránke obce a že nemusí to byť vlastník. Že my ti budeme posielať len vlastne to, keď ty nás akože vyzveš, že pošli nám niečo z obce, že ty nám napíšeš e-mail, my ti pošlem a tak to aj funguje, lebo ja keď napíšem na obec a napíšem napríklad, že babi, máte niečo do hlasníka, oni mi pošlú, väčšinou mi stránka posiela, lebo u nej sa to asi kopí, tak ona mi pošle od starostu, pošle mi od bab, alebo teda v rámci obce a ja predpokladám, a je to možno, alebo teda je to zlý predpoklad, že posielam aj za poslancov, to znamená, že ja keď poviem obec, tak ja si myslím, jasne, že obec ste aj vy, obecné zastupiteľstvo. Ok, budeme trošku viac skôr. Jasné, to bude to super. Ja by som rád, keby to bolo čím ďalej. Všetky uznesenia asi nemajú zmysel, to máš pravdu, to by sme zahotili vlastníka, ale vyberieme sa aspoň to praktické, čo sa pre ľudí mení. Pokojne, ja budem len rád, lebo teraz som napríklad ten posledný hlasník robil takže formou rozhovorov a zameral som sa tam na tú mládež, lebo skutočne nebolo čo. A ja beriem a súhlasím s vami, že ten hlasník má od tej pandémie, ale to spôsobené len tou pandémiou klesajúcu úroveň, pretože, a nechcem povedať, že tu v obci nič není, lebo som rád, že sa ten život rozvíja a súvisí to aj s príchodom nových poslancov, za čo vám ďakujem, ako kultúrny činovník. A bol by som rád, keby boli ešte ďalšie akcie. A potom o tých akciách sa bude písať, ale není problém, jak napríklad teraz Natálka ma poprosila zverejniť plagát Deň rodín. A ja som čakal, že napríklad možno Lenka ma osloví, aby som tam napríklad aj ten Lenky, lebo to nie je Lenky benefičný koncert, ale Lenka ma oslovila za moderovanie a ja by som uverejnil aj ten plagát. To znamená, že čokoľvek potrebujete zverejniť na hlasník, na webovú stránku, na Facebookovú stránku, ja tam dám, napríklad dneska so mnou komunikoval pán Nim Zaribárov, že on by tam chcel dať výzvu za detské rybárske preteky. Povedal som, pošli, dám. Práve ten elektronický hlasník je taký, že tam je určitá skupina čitateľov a za uplynulý rok tam máš z 9 postov asi 7 o karnevále a o plese, hej, že naozaj to je také slabšie. A pritom tých nových vecí pre obyvateľov sa od doby, čo sme nastúpili, aj novými väzenekami, aj nových cenník máme napríklad služieb, hej, aj to je taká vec, ktorá by možno pre ľudí bola fajn. Pokiaľ mi to budete preposielať, ja to všetko zverejním, ja s tým nemám problém. Dobre. Mal by byť, ja ho odovzdávam grafikovi grafičke 15. júna. Tak sme dohodnutí, takže koncom júna, začiatkom júna, jak sa to stíhne. Čiže už to budete robiť v hľadom zložení? Dobre. Lebo ja už mám akože pripravený. Ja už akože len čakám na tú akciu ten deň rodiny. Niečo tam, kto chce doplniť? Jasné, ja nemám problém, Zuzi. Pokojne. A čo sa týka napríklad aj toho, že je tam málo. Ono bolo povedané, že do tých 12 strán, lebo že každá ďalšia strana potom bude navyše zaplatená. A ja som rád, že pán starosta a spoločne aj s Gerdhoferom, alebo teda s tlačiarom Gerdhofer, sme strávili posledné dve čísla párne, lebo to malo pozitívnu odozvu, len ja si uvedomujem... To je druhá alternatíva strašne. Ja viem, no však áno, ja si uvedomujem, že každá tá farebná strana je niekoľkokrát drahšia, než je tá čierno-biela strana. Čiže môžeme to dať čierno-biele. Obálka, nech aspoň obálka je, ale... Niečo farebná. Iný papier, aby to nie... Ja si to dal vypočítať na to druhý papierov.
Čiže ja myslím, dobrý verzi. Dámy, dôležité je teraz, aby sa tam dala tá možnosť toho triedenia odpadu a toho, čo sa narobilo tu, že lebo to čipovanie a tieto veci, ktoré sú, potom je to strašne bordel vedľa v tom extraviláne, to by tam bolo treba propagovať, lebo jak Igor hovoril na tej komisii, len 14 ľudí, to je veľmi málo, to je slabúčko. Jasné, to je veľmi slabé, čiže my musíme to takto nejakým spôsobom propagovať, aby sme to v tých novinách mali. A môj názor je ten, že by sme sa mali na to zamerať najprv takto, lebo toto je také najhorší čierny bod v obci, že ten bordel, ktorý sa v extraviláne nachádza a robí to vôbec čo je možné a porozmýšľajte nad tými fotopascami, lebo to je jedna z možností. Koľko ste ten fotopas? 200? No, to sa opäť ako teda vodu. Ďakujem. Dobre, čiže tá obecné zastupiteľstvo schváluje a doplňuje do redakčnej rady Závodský hlasník pani Trstenskú, áno? A nevyjadrili sme sa k tomu Viktorovi, prečo nie je Viktor aj. Aha, ja som Davida poprosila, aby ho povedal. Lebo na týta, tak ja robím stretnutie v odpadoch a pripravím jednu správu pre zastupiteľstvo, ďalšiu mám pripravovať správu pre do Záhorského hlasníka. Keď boli redaktori viacerí, tak jeden príde na to stretnutie, rovno si tam spraví zápisky, jednu fotku a mám vybavený článok. Nemôžeš čakať, že z každého stretnutia a sedenia budem posílať navyše niečo. Čiže preto chcem, že aby bola redaktor rada väčšia, aby redaktori je stíhali. A prečo nechceš Igor aj starostu tam spomenúť? Ty si sám napísal, že tam nechceš byť. Ja som nič nenapísal, David povedal to isté na Viktoria aj na mne. Ale ty už mňa vynechal. Ale my sa bavíme... Boli sme ti to nenecháme, bude tam Igor aj vyšť. Ale ja sa pýtam Igora. Ale sme začal o jednom mene o Viktorovi Klikovi, že prídeme aj nenašim mená. Ja? To som myslel, že ho nepríde. Ono nejde vôbec o Viktora Klika, lebo ja voči Viktorovi nič nemám. Presne tak. Keby ste povedali Palivo, Standu, Igor, teba, Zdenku, Jara, Erika a rovnako pána Poláka, a pokiaľ by ste súhlasili s tým, že tam bude jeden poslanec, prípadne, že tam bude pán starosta, tak ja by som vám dnes poďakoval za doterajšiu spoluprácu a ja by som nepokračoval hlasníku a pomôžem si tým, čo by povedal pán Otošinkovič, keď mi to predával spoločne s Natálkou, s Tomášom, s Barborkou, s Mariankou, keď sme boli piati. Tomáš a Natálka a Marianka potom sa odsťahovali, sestra vlastne takisto už tu nebýva, aj keď sa vracia, ale už majú svoje osobné životy, každý dá sa povedať, že má frajera, frajerku alebo deti, ja ešte ne, ďakujem Bohu. A chcel som len na margo toho povedať, že pán Šinkovič nám povedal, v momente, keď do redakčnej rady bude chcieť ísť komunálny politik, poslanec, a keď tam do toho bude rýpať Boris, akože syn, vy to položte. Nikdy vám do toho nemôže niekto kecať. Navyše ja vychádzam aj z mojej 5-ročnej študentskej praxe, keď nám takisto povedali, že pokiaľ by mali politici rozhodovať v rámci redakcie o zložení, pridávať články alebo spolupracovať s novinármi, nerobilo by to dobrú krvu. Takže to je nejaké moje morálne a etické hľadisko. Áno, tak čo je v prípade obecných novín trošku, ale nie celkom. Stále sú to noviny, stejne. Stále sú to noviny, ale v tom prípade ťa prosím, účastní sa záležitosti obecných a rok o tom články. Pokiaľ bude môcť dojdeť, pokiaľ bude môcť dojdeť, len ja mám zase ďalšie aktivity, ktoré sú pre mňa prioritnejšie. Tak, ale potom potrebuješ väčšiu redakčnú radu, keď máš viac aktivít, rozumieš? Akože to zase nemôžeš čakať, že nikto tam z nás nebude v redakčnej rade, ale všetci ti budeme písať. Ja v tom nevidím problém, ja si myslím, že doteraz to fungovalo, doma záujem, tam dá hlasník, do hlasníka príspevok, dá to Davidovi, David schváli, či to tam chce dať alebo nechce, ja neviem, čo tam sa dá. Čo ono, tak vy nemusíte napísať článok, stačí, keď mi pošlete informácie, lebo aj takto funguje, že niekedy mi baví na obecnom, len napíšu základné informácie, ja to spracujem do článku a potom to dávam na človeku dôvera, že či to sedí, či tam treba niečo doplniť. Okay. Ja môžem za seba slúbiť, že pokiaľ mi to voľný čas a povinnosti dovolia, ja sa budem zúčastňovať. Mňa som napríklad prekvapil tým dotazníkom tomu PHS, a ty si to nevnímal, že to niečo také deje? Vôbec, ja som to prvýkrát videl z DK. OK. Dobre, čiže pani Trstenská a David, áno, v redakčnej rade.
Igor, ty si sa čudoval, že som neviedol o tom dotazníku. Ja sa čudujem, áno. No, takže my začali menujú štvrťfinalistov Ligy majstrov. Aký to má vplyv na obec? Aký to má vplyv na mňa, ten dotazník. Ale veď chceš robiť redakčného hlásnika v obecných novinách. Áno, ale to nejde. Obecné dianie. Dobre. O obecné dianie. No. Poslal mi to niekto, informoval ma niekto. Ty sám si, David, to je na stránke obce, to je zákonná vec, ktorú tam navštevuješ. No ale ja nenavštevujem obec, respektíve webovú stránku obce, lebo ja ju neprevádzkujem. Ja prevádzkujem Facebookovú stránku za obce vlastnú. Hej, ale ja nepozerám webovú stránku obce, lebo ju neprevádzkujem. Dobre, a mohol by si tam čať? Lebo tam máš strašne veľa dôležitých informácií. Budeš viacej dôvať, čo sa v obci deje. Však ale to, čo potrebujete zverejniť, tak mi pošlite. Ja to zverejním. Ja s tým nemám problém. Ja mám toľko aktivít, že ja nemám ešte čas sledovať webovú stránku obce. Čiže keď ti náhodou niekto nič nepošle, tak záhorský vlastník nevidie z tej bude. No ale na to sú tí redaktori, tí pomocníci, aby ti pomáhali. My sa asi necelkom rozumieme, David. My očakávame od redaktora, že naozaj bude aktivne písať nejaké informácie, že nie len zbierať. To je redaktor, áno. Sú to asi možno ja zle chápem úlohu redaktora, ja neviem. A ja mám tiež dosť aktivít, akože naozaj veľmi, akože... Aby si mi povedal redaktor obecných novín, že ani nenavštevuje obecnú stránku, mi príde trošku zvláštva. Takže odkiaľ potom čerpáš informácie? Od ľudí. Do niečo pošlo. Dobre, to je jedna kapitola, druhá kapitola, daj ti máš koľko za to? No, za pol roka 500 eur. Takže dá za rok 1000 eur. Áno. Teraz je otázka, že či sa to bude navyšovať, alebo či sa nerozdiela na polovicu. Lebo mne ešte bývalý poslanec, pán Kožík, navrhoval, keď Natálka skončila, že aby mi ostalo 2000 eur ročne. Ja som mu povedal, že ja nechcem 2000 eur ročne. Ja som povedal, že ja chcem len 500 eur za pol roka. To je milé od pána Kožíka. No dobre, ale teraz je tam pani Trstenská, ty a teraz jak to spravím? Používajú pani Trstenského. Že garoš, ak sa vyjadrí, tak pre mňa... Ja som proti zadarmo. Že dobre, ja som pretože počuť názor. Pre mňa, ešte keď môžem, Zuzi, pre mňa, keď mi poviete, že to bude za 0 eur, tak to bude za 0 eur. Ja to nerobím kvôli peniazom. Ja to robím kvôli tomu, že pre mňa je to čest a pokračujem posolstve pána Šinkoviča, lebo on ma o to poprosil. To tu nespomínam, lebo to už na samé nosí ho tu. Tak budem to spomínať, lebo jednoducho tak to je. Ja to nerobím kvôli peniazom. Ďakujem ti, takže ste povedal vlastne. Ty to veľa užite na rádu, počujem. Na tých financiách. Lebo vieš čo? Odsúhlasíme jedno a potom čo budeme za púr, za mesiac, dvoje odsúhlasíme. Takže to isté, čo má David, my ho nebude sestia? Súhlasíš s tým? Či? Naozaj, akože v tomto prípade mi je to jedno, ak ide o princíp, prosím, ale takisto toto nie je niečo, z čoho by som ja žila, alebo niečo podobné, čiže to naozaj to... Vedeli, jasné, ale mne skôr ide o to, že by som sa rada, ja som si myslela, že toto bude taká príležitosť možno podiskutovať s Dávidom, ale to je asi na iné fórum, lebo my dvaja sa budeme musieť dohodnúť, ako to bude prebiehať, aké budú a tak ďalej, ako budú vyzerať funkcie, takže tie peniaze, to je naozaj na vás, koľko máte, koľko do toho chcete investovať, lebo ja si nemyslím, že to je nejaká taká finančná motivácia, ktorá by nejako ovplyvnila kvalitu samotných novín, hej? To naozaj, že nie, že to nie je plat, za ktorý by niekto behal a písal články. Ale my sa musíme s Dávidom dvaja dohodnúť, že ako to bude fungovať, lebo ja si tiež myslím, že by bolo dobré ešte redakciu o niekoho. Traja je také dobré číslo. Pokojne môže byť aj 10 ľudí. Len to by bolo skôr na tebe, či poznáš niekoho, kto vie v tejto obci písať? Ja som aj oslovil ľudí. Ľudia mi povedia, že to je málo peňazí. Ja to, oni si asi myslia, že to je 500 eur mesačne. To je jedna vec. A druhá vec je, že oni povedia, že tuto v tejto dedine sa noviny nedajú robiť, lebo tu nič v tej dedine není. To je pohľad viacerých ľudí. No dobre, takže tie peniaze naozaj nechám na vás, to je na vás, vy sa rozhodnete či... My sa stretneme a tam budú ďalší 3, 4, 5, 20, 25 ľudia. Ja s tým nemám problém. Jasné, Davidko, však ja to nemyslím vôbec v zlom ani nič také, len sám vieš, že sa tie lepšie pracovalo, keď ste boli mladí, nadšení kolektív a bolo vás viac? No lepšie sa pracovalo, keď nás bolo viac. No.
A je to proste na jedného človeka veľa, to si každý uvedomuje. Čiže toto nebolo také, že to je kritika tvojej práce, to bolo skoro o tom, že každý ti chce pomôcť, vieš. A ja som sa ponúkala, už ak si pamätáš, ešte pred pandémiou, že by som veľmi rada. Vtedy sme boli ešte štyria. Vtedy ste boli štyria, presne tak. Čiže ja to akože vôbec neber, to je... Len toľko som k tomu chcela povedať, že my keď sa dohodneme, tak určite by sme s Dávidom potom odprezentovali nejakú našu víziu, že ako to bude vyzerať, kto bude za čo zodpovedný, kto si čo zoberie na starosti. Ja pokojne môžem chodiť na všetky tieto zastupiteľstva a robiť z toho minútky a proste z toho urobiť nejaký článok, vybrať z toho najdôležitejšie informácie pre občanov. S tým to ja nemám problém. Ale áno, len aby ste vedeli, že teda ja súhlasím s menovaním. Áno. No ide o to, my budeme koľko? 4 krát vyjde ten hlasník? Pokiaľ mi poviete 4, 4, pokiaľ mi poviete 12 krát, bude 12 krát do roka. Neviem, či už tento rok to necháme tak, že či dve čísla a od budúceho roka, alebo jak to chceme, vieš, či už ale od budúceho roka vyjde 2 krát. Môžete, že to vyklikne, potom je júl, august, september, by to bolo dobre, že by sme že to odleta a to vyjde až nejak november, december, ne? Či to vždy sme mali, my sme sa snažili len... No áno, ale rozumiem, že dojsť vedavý, to je pravda, že dojsť vedavý na samica v decembri. Jasné, a rovnako, jak Zdenka povedal napríklad za tie projekty, že napríklad vy ten projekt vyhlásite alebo nejakú výzvu v januári a ja to vydám v júni. To už je po funkcii. My sa maj dohodneme, tak sa napriehne, že v júni sa spraví jedno a v septembri by sa robilo druhé alebo oktobri. No čiže na konci septembra už mohlo ísť ďalšie a predviahnu sa mi ďalšie. Lebo máme v lete bude dosť akcií, ja si myslím, že to by najneskôr v oktobri malo byť vonku. Áno, že bude tam aj slnieca. Lebo s grafičkou, s grafikou som. Vlastníka komisia musí teda, vy sa musíte dohodnúť vy dvaja a koľko čo? Ja vám možno cenu. Na nás peniaze. A musíme upraviť aj od Gerdofera potom čo? Lebo to bude viac než teraz, to je určite. A mali by sme sa dohodnúť na tom, že tá obálka bude farebná, ostatné by malo byť vlastnejšieho papiera, aby to bolo také, že teda človek musí prečítať si hlavne, aby tam mal informáciu. Bol by som fakt rád, keďže sa, ja ti to teraz nejak netlačím, ale fakt ten odpad nejakým spôsobom, lebo ten je, to bolí teraz momentálne. Dobre, čiže obecné zastupiteľstvo schvaľuje a doplňuje do redakčnej rady pani Trstenskú, áno? Kto je za? Všetci. Neprítomná pani Balažová. Ďakujem, dovidenia. Zuzi, píšem. Ahoj, Davidko. 35. To si... Tam bol 8, áno. 8 za... Potom máme ďalší bod programu je... Žiadosti zníženie poplatku za komunálny odpad. Tam ten... To sa týka pani Butovej Ľubice, žiadosť o zľavy ZTP, to je v zmysle toho VZN-ka, ktoré ste navrhli a schválili číslo 9/22. Kto je za? Všetkých 8, pani Balažová. Pritom a to je uznesenie číslo 37. 37, dobre, čiže za. 8. Čiže teraz by som pristúpil k tomu, čo som aj hovoril. Čo si stalo? Za ten hlasník, to je uznesení 35. Viktor. 6. 35 je Viktor. To tam dodá. 37 je Butová. A 38 bude správa kontrolóra. 38, kde to je? Schváľuje odhodovateľov. Tu je 38, áno? 38, obecné zastupiteľstvo. Dobre, pán kontrolór, to je ďalší bod, ktorý teraz dám za bod číslo, koľko to dáme, už sme začali so žiadosťami. 9, bod číslo 9, 7, 8, áno, 8, dobre. Bod
číslo 8. A to je správa hlavného kontrolora zberných dvor, nech sa páči. Ďakujem pekne. Poslal som vám tú správu aj do mailu, alternatívne som sa načeril aj na papieri to, čo čítam, myslím, že čo sme hovorili, aby ste to aj videli. Čo sa týka zberného dvoru, toto bola kontrola primárne dodržiavania legislatívy a následne si prejdeme aj potom finančnú časť. Zároveň aj pri tej ďalšej kontrole, ktoré rozumieme financie na spolu. Zameral som sa jednak na zazmluvnenie tých odpadových spoločností a samotnú prevádzku, ktoré sú ten prevádzkový poriadok a povolenie, čo sa týka zberného dvora. Zazmluvnené zber a likvidáciu odpadu, čo sa týka zberného dvora, ak sa to je obce ako takej, máme takmer na všetky druhy odpadu, ktoré sú tu nevyhnutné spracovať, respektíve zbierať, s tým, že ale nie je zabezpečený zber na šatstvo a textil, čo teda som dal ako odporúčanie, že treba zvážiť, že či nebudete zbierať aj textil a šatstvo, či už prostredníctvom týchto spoločností, čo väčšinou zbierajú cez tie kontajnery svoje, alebo či vlastne by ste mohli mať na to nejaký samostatný zberový kontajner. Ja som ešte písala, že my máme na šatstvo, čo tu sú za kontajnery. Tuto stojí. Aha, tým vám to opravdu sa jedným riešil som. Ale to nemáme to do obchodu. No, dobre, to znamená, že oni to majú sami. A ja som poslala tú zmluvu do mene, áno. Zmluvu? No, to je, že oni majú len zmluvu, predpokladám, na prenájom. Čiže môžu mať tie kontajnery. Na prenájom pozemku, jasne. Preto by sa si kom nedostali, lebo my sme riešili odpadové zmluvy, ale nemajú len zmluvy na to. Tu majú vlastne dva kontajnery na zber tu zošenstvo. Super, vyriešené toto. Čo sa týka biologicky rozložiteľného odpadu, to znamená, že konáre a tak ďalej, to si to odpad zo záhrad. Tam je potrebné nájsť nejakú firmu, ktorá má väčšiu kapacitu na to spracovanie, ako teraz momentálne, aby náhodou nedošlo k tomu, videl som aj tú komunikáciu, vlastne, že je zase umožený nejaký odpad mimo zberného dvora a bude ho treba likvidovať, tak aby na to bola dostatočná kapacita, že bude kde. Takže toto dávam ako poručenie číslo 2, že naozaj potrebný druhý dodavateľ, alebo minimálne ďalší ešte na ten biologicky rozložiteľný odpad. Odporúčanie číslo 3, myslím, že to už je niekde na pomedzi, ak už náhodou aj nie je hotovo, na tie nebezpečné látky, teda hlavne pesticídy, ale aj všetky veci, v podstate, čo máte po šopách a tie si po domoch, tak je dobre, keď aspoň raz za pol roka, keď sem príde tá spoločnosť a zlikviduje sa to. Minimálne pri prvej várke predpokladám, že to bude dosť. Jedna vec je, ešte musím spomenúť, že jedna vec sú teda dodavatelia, ktorí sú tu priamo na zbernom dvore, druhá vec je zároveň v podstate do tých počtov toho vyneseného, respektíve zozbieraného odpadu sa počítajú aj výkazy od odpadárskych spoločností, kde si to dovezú od vašeho dodavateľa, prevažne kovový odpad napríklad. Tam bolo za jeden rok raz, dva, tri, štyri, päť, šesť rozličných firiem, čo vlastne pani obmenovali potom zasielali výkaz, oni vždy zašlú ten výkaz podľa bydliska tých, čo doviezli. To znamená, že aj to sa započítava do tej vyzbieranosti, čo je super, ale sú pár vyzbieranosti, vytriedenosti. Takže každý, kto takto donesie, tak vlastne to je len výborné. Za to sa neplatí samozrejme, že oni vlastne dostanú za to peniaze v tej zberovej spoločnosti, ale vám sa to počíta do vytriedenosti. Na jednej strane som vám tam dal taký zoznam v podstate hlavne tých nákladov na za rok 2022 na jednotlivé odpady, že koľko sa za čo platí. Sú tam aj veci, za ktoré naopak by mali platiť oni vám, ale pokiaľ viem, tak to sa týka len, keď je myslím, že 300 kg toho a podobne, respektíve sú tam ucelené veci, čo nie som si myslím, či vôbec, to si povedeme pri financiách opäť, či vôbec niekto platil za minulé dva roky, naspäť smerom v obci. Takže asi sú to ceny bez drťa na tom, aby nezašlo do mnou.
Ale čo je teda dôležitejšie, čo sa týka prevádzky samotného zberného dvora, tak samozrejme prevádzkové hodiny, ktoré sú uvedené v tom prevádzkovom poriadku, sú iné ako, je uvedené na tabuli, ktoré sú prehrany. To znamená, že je potrebné v podstate urobiť aktualizáciu toho prevádzkového poriadku. Tu asi preskočím, keď už som o ňom začal. To je to šieste odporúčanie. Sú tam spomenuté v prevádzkovom poriadku informácie o tom, že ktoré typy odpadov áno, ktoré nie. Nie je to ku všetkým tým skupinám tých odpadov, takže to som navrhol doplniť. Rovnako tam v prevádzkovom poriadku nie sú jedle oleje, biologický brkot, tie biologicky rozložiteľný kuchynský a reštauračný odpad, ani to šatstvo a textil, ale teda keď to tam nebudete zavrať, tak vlastne to nebude potrebné potom dopínanie do prevádzkového poriadku. Určite je potrebné aktualizovať parcelné čísla pozemkov, teraz je tam nejaké číslo, ktoré k tomu nesedí, a plus teda tým, že sa robí spevnená plocha aj na ten biologický odpad, tak to je vlastne vedľajší pozemok, to znamená, že to je potrebné do toho takisto zahrnúť ako druhý pozemok. Aktualizovať povinnosti dovozcu odpadu o nový formulár na evidenciu odpadu, to je vlastne ten, čo funguje od prvého druhý. A s tým, že do prevádzkového poriadku je potrebné uviesť aj, že ktoré osobné údaje sa spracovali, nie je to v zhode s tým samotným formulárom. Myslím, že je tam najvyšší občiansky preukaz a evidentné číslo vozidla, čo je dôležité pri tých dovozcov odpadov. No asi najdôležitejšia vec je, že je to tam potrebné doplniť aj vedenie prevádzkového denníka, pretože prevádzkový denník vlastne vyplýva z povinnosti od okresného úradu a súhlas na prevádzku. A ten sa nedie. Teraz sa dá v podstate spraviť pomocou tých formulárov, lebo vlastne prevádzkové denník je sumár, kto vtedy robil a jednotlivé odpady, koľko bolo ich prinesené, aké a koľko ich bolo prinesené v ten daný deň. To sa musí urobiť za každý deň, takáto správa, s tým, že dá sa to z tých formulárov, to znamená, že ten pracovník, ktorý vlastne bude riešiť ten formulár, tak ho vypíše do toho prevádzkového denníka. A samozrejme je potrebné aktualizovať ten jedno a kontakt na vedúceho zberného dvora. Čo sa týka toho povolenia, toho súhlasu na prevádzku od okresného úradu, tak na samotnom zbernom dvore sa nakladá teda aj s biologickým rozložiteľným kuchynským odpadom, ten brkot, ktorý ale nie je uvedený v súhlase na prevádzku. To znamená, že je potrebné to doplniť o tento biologicky rozložiteľný odpad. Rovnako teda priamo na tom okresnom rade je potrebné rozšíriť ten súhlas aj o tú vedľajšiu parcelu, aby ste to mali v poriadku s tým, že tá polovica vlastne už je tamto podložie spravené, to znamená, že minimálne na tej časti viete fungovať. A je potrebné k tomu samozrejme potom priložiť aj tých dodatočných dodávateľov na nakladanie s týmito druhmi odpadov, ak tam nebude napríklad na to brko, a priložiť teda nový prevádzkový poriadok, ktorý k tomu je. Ďalšou vec je, bavili sme sa o tom aj s pánom starostom včera, bo v prevádzkovom poriadku je uvedené, že samozrejme je tam nasiací prístroj na tom zbernom dvore, ale úplne na konci toho prevádzkového poriadku sú aj uvedené veci, ktoré sú nevyhnuté na odstraňovanie havárií, ktoré sa tam môžu stať. To znamená, že nejaký absorpčný materiál, nejaký sudík, do ktorých sa to bude dávať, lopaty a podobné veci súvisiace s odstraňovaním takéto havárie. Dal som to ako to posledné odporúčanie k tomu, bo myslím, že nie všetko tam bolo, to znamená, že radšej si to skontrolovať, aby tam bolo úplne všetko. Výhoda je, že takáto havarijná sada, to je tak použiteľné, rovnako asi je pre dobrovoľný hasičov, neviem, že či oni to majú u seba, takúto zostavu. No, to znamená, že prípadne neviem, proste, ja mal by byť priamo na zbernom dvore, ale že nie, že sa to vypožičia od hasičov. Čo sa týka personálneho zabezpečenia, vlastne je vedúci, ktorý sa vymenili tento, je vedúci zberného dvora a brigádnik, ktorý je tam vlastne počas tých prevádzkových hodín. S tým, že obidva sú aj zasmluvnení, aj školenia majú, to znamená, že z tohto hľadiska
je všetko v poriadku. Viem, že tam sú potom už tí ďalší pracovníci, ktorí vlastne súvisia skôr s prevádzkou čovky, takže to si zase pri čovke prejdeme. Netýka sa to prevádzky remontora ani čovky, ale jedna z vecí, čo bola spomenutá, bola, že tu narábajú asi aj z, okrem všetkých tých zdrojov, na ktoré sú mi školení, ktoré tam používajú, tak v obci narábajú aj s motorovou pilou a podobne. A keď sú to zamestnanci, tak mali mať aj na to samostatnú takú kartičku, ktoré majú na vozíky, tak môžem mať potom aj na motorovú pilu pre istotu. Len kvôli zabezpečeniu toho, že teda je zamestnávateľ krytý. Takže za mňa, čo sa týka tohto, je to bolo to celkom 7 opatrení. Myslím si, že tie textíly bolo súčasť jedného z nich, to znamená, že platí, že postavajú všetky tých 7. Bavili sme sa o tom s pánom starostom, ja som to tak uviedol aj do tej správy, že priebehu následujúceho mesiaca, až do konca mája sa poprímajú jednotlivé tie opatrenia tak, aby najneskôr do konca júna sme vlastne si mohli spísať, aspoň pokontrolovať, že čo všetko z toho bolo urobené. Ja určite viem pomôcť tým prevádzkovým poriadkom, neformálnym poriadku a popýtam sa aj na niektoré veci na okresnom úrade, akým spôsobom doplniť aj čo sa týka tej spravodovej plochy. Takže tam je asi všetko, ak máte nejaké otázky k tomu. Hovorím, čaká u nás ešte aj druhá časť, to znamená, že ja by som predpokladal, že na ďalšom zastupiteľstve to bude skôr o tej finančnej ekonomické analýze, to znamená, že koľko boli náklady na zberný bor, či koľko bolo vyzbieraného. Dobre, ďakujem. Máte niečo na pána kontrolóra? Ja by som sa len tak informoval, to prvko vlastne sa nevyváža na zberný dvor, ono sa tam len skladuje to, čo zamestnanci obce pozvážajú po obci. A vlastne tam sa to len uskladní a čaká, aby to prišla firma zobrať, že či treba aj na to povolenie, keď vlastne... Tam máme ekipu, aby sa dá nosiť. Ja viem o niektorých, ktorí pravidelne zase. Bez ohľadu na to, už to, že to je vlastne na zmernom dvore, tak vlastne nakladá sa tým odpadom na zmernom dvore, takže určite je potrebné mať ten súhlas na to. Tak to požiadam. Ako nič z toho nie je, že nejaká komplikácia, len sú to papieročky, ktoré treba vyťahnuť do detailu, to celé. Nejaký problém asi okolo toho. Dobre, ešte niekto niečo? Dobre, keď nie, tak by som poprosil o uznesenie číslo 38. Obecné zastupiteľstvo obce Lastovec berie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce Omička Zberný dvor. Kto je za? Všetci 8 predpokladám. Potom máme ďalší bod a to je prenájom priestoru KVS firma DePaul. Dostali ste to všetci, ten zámer by sme mali priameho prenájmu nehnuteľného majetku obce dneska schváliť. Ja by som len prakticky približil to, čo tu bol jednak aj pán Jurík, jednak aj jeho kolegom, s pánom riaditeľom, ktorého tu samozrejme takisto vítam. Vítajte, som rád, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne, som rád, že tu môžem byť. Verím, že teda, tak jak sa o to zaujíma, že teraz to bude trvať aj naďalej. My sme sa bavili v celkovej miere o tom, že teda by sme chceli hlavne smerom mládeži a k tým skupinám, ktoré sa tu vytvárajú, pracovať a teda nájsť nejaké pozitívne východiska z toho, pretože je to veľmi dôležité pre tú obec aj pre prácu s mládežou. Ja si myslím, že rodičia robia veľmi málo a vzniká tu taký dosť veľká medzera od 15. do 20. roku, kde vzniká rôzna mládežnická kriminalita a podobné veci, ktoré riešime, myslím, že každý týždeň. Možno to vždycky zbrzdí sa, jeden čas je tam možno 1, 2, 3 týždne pokojne sa urobí bordel okolo toho a
potom zase to začne. Takže ide leto, ja myslím, že to bude ešte horšie, tak to bude ďalej narastať. Takže som rád, že takéto niečo formou firmy DEPAL môžeme prezentovať. Ja myslím, že chcem povedať to, že my sme sa dohodli nejakú nájomnú zmluvu, alebo čo na som aj dostal, pán riaditeľ, ale my sme sa dohodli na tom, že základná myšlienka bola, že by sme jeden rok išli na, teda na skúšku, že by sme tie energie, teda že nájom by bol zadarmo, že by ste si platili energie a s tým, že teda by sme hľadali tieto spoločné cesty a teda na ďalšie, v prípade, že teda by sa to ujalo a išlo by to, tak by sme to urobili nájomnú nájomnú na dobu neurčitú. Úplne rozumiem, my sme sa tom spolu s pánom starostom bavili a dve veci k tomu, čo som aj vám spomínal, že keď sme posledne registrovali zariadenie v Bratislave, tak kraj nám to odmietol registrovať a tá nájomná zmluva bola minimálne na 5 rokov, že to je prekážka tomu. A toto bude registrovaná sociálna služba, že na tú registráciu potrebujeme aspoň teda 5-ročné obdobie a dáva to zmysel aj z nejakého manažerského pohľadu, že ten jeden rok je krátka doba a rozumiem, že obec chce mať nejakú istotu, ale ako by to bolo aj 5 rokov, už je 20, tak stále sú tam nejaké možnosti vypovedieť z vašej strany, vidieť z našej strany, že tieto veci zostanú. Dobre, čiže vy to potrebujete na 5 rokov, no? Aby sme to legálne... Minimálne na 5 rokov, dobre. Ale tá podmienka toho jedného roku, že by sme teda skúšali, že tie elektrina, voda, plyn by ste platili a teda bude to zadarmo, hej, to by sme dali a potom teda sa to tak k tomu vrátime. Tak. A 5 rokov, hej? Tak, minimálne, že tých 5 rokov. Otázka je, že prvý rok teda bezplatný nájom, rozumiem, že energie, voda, plyn by sme zhradili, potom je otázka, lebo to sme sa nerozprávali, že aká by bola výška nájom, že to je tak. No nájomne sme sa nebavili, ale elektrina, voda, plyn, že by to by ste si hrali. Oni chcú vedieť, že čo bude po roku asi približne. Tak. Hej, no tak to nevieme, že. My tu máme určité pravidla, ktoré sme dali ešte pred tým, než bolo zdraženie energie a týchto vecí. Ja myslím, že k tomu sa ešte pani poslanci a komisie vrátia, ale kebyže to funguje, a tak by sme určite sa dalo brať aj ohľad na to, že teda vidíme tu nejaké pozitívne rozvíjanie za tej mládeže, pomoci mládeže a potom by sme videli, ako pôjdeme ďalej. Hej. Dobre? Lebo teraz sa ako baviť sa o tom, máme nejaký priemer urobený na tie jednotlivé podnikateľské subjekty, ktoré sú prenajme alebo podnajme, ale teraz by som na čo to je. Tam akurát, že predpokladám, že do nájomnej zmluvy bude treba takisto, že ak tam je rok bezplatný nájom a potom sa bude meniť, tak nejak určite tam bude treba dať. To musí určite potom tu všetci sadne znovu, hej? Lebo to musí zase zastupiteľstvo riešiť, ten prenájom. Ja mám pripravený zámer priamého prenájmu, áno? Takže ja by som ho dovolil si prečítať. Obec Záhorská Ves ako vlastník nehnuteľnosti uvedené ako predmet prenajmu zverejňuje zámer priameho prenajmu podľa paragrafu 9 odstavec 9 písmena C zákona Slovenskej národnej rady 138/91 majetku obci v znení neskôrších predpisov. Predmet prenajmu je časť nehnuteľnosti, prenajmu časti nebytové priestory v budove hlavná 39 v zátvorke budova KVS bývalého zapísaného na LV 1097 parcelné číslo 101/2 katastrálne územie Záhorská Ves o výmere 39,32 m štvorcového pre účely zabezpečiť vznik a prevádzku komunitného centra zátvorka sociálnej služby v mysle zákona číslo 448/2008 zbierky zákonov o sociálnych službách. Nájomca je teda DEPAL Slovensko, kapitulska 308/18 a IČO 37924443. Doba nájmu je tam 5 rokov, áno? Pán riaditeľ, 5 rokov? Môžeme dať 5 rokov. 5 rokov. A mne tu teraz vychádza jedna vec, že teda ten prvý rok je cena nájmu 1 euro, lebo my, keď robíme nájom musí byť aspoň 1 euro.
1 euro, hej? Áno, jasne. A s tým, že teda ten nájom jeden, to je na ten jeden rok a potom teda by sme sa vrátili k tomu, áno? Lebo to bude predmetom zmluvy potom. No, ale to bude vlastne v zmluve, že to, ak ich schváľujete, že či to nemá byť už v tomto, bude jasné. Nie, lebo toto je len zámer, ktorý bude vyvesený, hej? Ale uznesenie, toto není uznesenie, hej? Čiže cena nájmu 1 rok, 1 euro na rok. OK. A ďalšie 4 roky by to malo byť potom. Prosím? A ďalšie 4 roky by to malo byť už to sumo. A tu ešte dve štetu, nemôžeme už vyriešiť? Najmä zohľadniť osoby zreteľ z dôvodu, že ide o poskytnutie sociálnych služieb predovšetkým občanom obce Záhorská Ves. Nemáme ťažné zrejme, máme ten rok, prípadne, že po rozku sa uvidí, či to tam je využívané, není. Dobre, vieme si predstaviť, že by sme boli spokojní so službami, že by sme prišli... Nevieme, aké tam budú služby, možno, že to bude celý rok prázdne. Možno, že tam za celý rok nedojde živé nohy. Je to možno, ja nehovorím, že není. Ok, Peter, v takom prípade by sme sa mali dať do zmluvy, že v prípade, že sa tam nebude diať to, čo očakávame, tak tá zmluva sa dá vypovedať aj z našej strany, samozrejme. V prípade, že sa zničí tam nejaký obecný majetok nejakým nedopatrením, neviem ako, tak aby to neplatila obec, ale... Tak ako vo všetkých nájomných zmluvách, ktoré obec má. Firma, ktorá za to zodpovedá, nebo... To nájme aj fakt... Jasná, ale teraz ide o to, že ako vyriešime tie ďalšie 4 roky. Keď to bude fungovať v prospech obce, nemáme problém s tým zájmom. Nemáme problém. Keď to bude obci pomáhať. Ale to my ešte nevieme. Keď sa podpíše zmluva na 5 rokov a to sa dáve euro, tak to bude platné 5 rokov. To je jasné. No, tak tak potom je naša jediná správna výpoveď. Okamžite zmluvy. Ale to je tak... Preto na rok skúšame kráľovstvo, či sa tam nedá dať do tej zmluvy. S tým, že zmluva sa podpíše na 5 rokov za 5 euro súhrnom, ale či sa tam nedá zahrnúť nejaký rok, skúšam na prevádzka. Po roku sa to nepreverí. Do zmluvy to sa ale dá. Poďme do zmluvy, že sa napíše, že pán nám podá nejakú správu. Tak sme navali, ale nie, večierku. Že to bolo na 2 roky, z toho 1 rok bol skúšať na doba. No tak nejak, no, že skrátka po roku nám pán povie, že... Ale oni nemôžu to, vy to musíte mať na 5 rokov. Budeme mať 5 rokov, my si tam budeme mať skúšku. Oni budú mať nájomnú zmluvu na 5 rokov. Tam je problém ten. Aha. No dobré, a keď to spravíme, tak že to dáme na 5 rokov, za 5 eur, a po roku, že nech nám predlžia, oni to dokonca spravujú nejakú, tak... Nie je vôbec problém, že my máme zmluvy s mestskými časťami a dá sa aj, že každý rok informácie správa, že toto je niečo, čo je pomerne bežné, že s tým to nie vôbec nemáme problém. A ja ako aj člen sociálnej komisie budem vždy na sociálnej komisii informovať o činnosti komunitného centra. No asi jednu šancu nemáme. Musíme tam dať ten 1 euro, to znamená každý rok a teda v prípade, ale nejak do zmluvy po roku sa musíme k tomu. Každým rokom sa bude niečo vyhodnocovať, hej, pani Udík? Čo to môže doplatiť, alebo... Čo sa môže aj dvakrát doplatiť, ale tak pán Jurek dojde na zastupiteľstvo a oznámi nás, čo sa tam za pol roka dialo, že? Chodíme aj do činu. Koľko ľudí ste vyškolili, zaškolili, naučili, čo? Nechte kratšie. My sme mali predstavu, čo sa tam deje, či sa tam niečo nepredáva, alebo či sa tam niečo ne... No za lepšie cenu. Nie, veď toto akože bude bežná sociálna služba, že my sme renovovaná organizácia s rostom, ktorý je v Bratislave. O to prvom sa nebojte, ale určite, že ak si poviete, že dvakrát do roka dá sa tu dať aj do tej zmluvy, že teda organizácia dvakrát do roka predloží správu obci o... To je jasné. Teraz ide o to, že pán riaditeľ, keď sa dohodneme na tom 1 euro a bude to mať prínos pre tú obec, budete platiť len energie, tak ja si myslím, že to je plus pre tú dedinu. Áno, aj 20 rokov to môže byť jasné. Takže dohodneme sa na tom, ja si myslím, že poslanci aj ja uvidíme, ako to prosperuje, akým smerom sa to drhá. Dajme tam teda toho cena nájmu na 5 rokov, cena nájmu na rok je 1 euro. Takže to najmä je zohľadnený osobitný zreteľ z dôvodu, že ide o poskytovanie sociálnych služieb predovšetkým občanom našich. A uznesenie by bolo číslo 39.
obecné zastupiteľstvo cez chváluje zámer priamého prenájmu podľa paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona 138/91 zbierky neziskovej organizácii DEPAU Slovensko, NO, nezisková organizácia IČO 379/24443, kapitulská 18 Bratislava. Kto je za? Na 5 rokov nedoplníme? To je v tom zámere. Zámer priamého prenájmu schvaľujeme. Zámer priamého, ktorý bude vyvesený. A s tým, že sa spraví zmluva tak, aby obec mala právo, príklad každý rok, alebo aspoň po prvom roku, to nejak prehodnotiť a buď sa to teda odobrí ďalej, alebo nie. Ale za to zmluva, to sa dozmluví... Akože nedá sa to, nám to potom nezaregistruje ako sociálnu službu. Že rozumiem tej potrebe, aj rozumiem tomu, že je to niečo nové, aj pre obec, že nie... Keď sa skrátka ukáže, že celý rok tam nekročila živá noha, a my budeme mať náhodou záujemcu ďalšieho, ktorý bude ochotný nám platiť 800 eur mesačne za to a my budeme musieť čakať 5 rokov. Nie, veď tam stále sú podmienky výpovede, ktoré budú aj na strane obce, že výpovedné podmienky aj na našej strane, aj na našej strane stále zostanú, tak ako to máte v zmluve, že to máte aj v iných nájomných zmluvách. A tým pádom tam budú dôvody výpovede a tie sa dajú možno špecifikovať týmto smerom, že napríklad predpokladám, že dôvody výpovede budú vyzerať tak určený majetok, hluk alebo niečo také. Určite tam bude podmienka, že musíte vykonávať toľko a toľko činností mesačne, to sa asi nepadne. Jasne, bolo dobré, ale dá sa tam dať napríklad, že pokiaľ nezaregistrujeme sociálnu službu do nejakého obdobia, to je vlastne ako keby že ju nevykonávame, tak v takom prípade má právo obec odstúpiť od zmluvy. No však to určite v zmluve ale bude. To mám ja do zmluvy musím dať, lebo tá zmluva nemôže byť len pre vás jednoznačná, musí to byť výhodné aj pre obec, lebo to obi dve strany musia byť spokojné, o tom je zmluva. Čiže na tom sme to hovorili. Dobre? Čiže ešte raz prečítam to uznesenie, alebo 39 obecné zastupiteľstvo schváľuje zámer priameho prenájmu neziskovej organizácii DEPAU Slovensko NO Kapitulská 308 Bratislava. Kto je za? 8. Balažová neprítomná. Ďakujeme. Ďalší bod máme, ďalší bod programu máme FC. Tam sme včera rozprávali o tom pánovi Malíkovi, ktorý si dal žiadosť o prenájom ihriska. Prenájom futbalového štadióna v Záhorskej vsi. Máte to tam? Takže myslím, že tu není pán Malý prítomný. Ja som mu hovoril, aby prišiel, aby sa nám predstavil, lebo takto je to ťažko s ním. Nejakú víziu, ne? Víziu má detské vnútorné priestory, ako bude, ktorom by predávali klobásy a podobne, ale samozrejme, že dosen podobne, ktorá by počas leta by bolo vopred po akcii a uvedenom starosta, keď budú nejaké kultúrne štadióny, multifunkčné blízko, zodpovedné. No proste tomuto je to, mali sme včera len radu, ja si myslím, že je to narýchlo a bolo by dobre, kebyže si ešte aj na tú komisiu, respektíve predvoláme to, alebo na radu aspoň pána Malíka, aby sme sa s ním o tomto porozprávali, pretože ide o dosť dôležitý moment a len tak rozhodnúť od stola bez jeho prítomnosti si myslím, že by bolo celkom neseriózne. Není doriešené kosačka, kto bude kosiť ihrisko a podobne, lebo sú to naše materiály, je to náš stroj. Pani Búka, keď sa chcete odporúčať, kľudne nám to nevadí. My si vážime, že ste prišli, hlavne pán riaditeľ, ja viem, že ste zďaleka, takže ja to vnímam skutok, takže pokračujem ďalej. No tak to vám tu príjemno trošku, Bratislava. Na pocestu. Dobre, fajn. Dobre, tak príjemné zastanie. Dobre, aj ďakujem. Takže toho Malíka, ja si myslím, že by sme mali presunúť a odpovedať mu nejakým spôsobom na komisiu si ho nás zavolať, alebo na stavebnú, alebo na KŠK, alebo teda na obecnú radu pred zastupiteľstvom.
aby sme tam boli všetci. A, čiže ja by som odporúčal len toľko, že teda nebudeme k tomu prijímať nejaké uznesenie, alebo keď chcete, môžeme, ale že ho predvoláme na obecnú radu. Súhlasíte s tým? Prijmeme uznesenie k tomu, alebo netreba? Na základe rozhodnutia zápisníci, dobre? Na základe rozhodnutia, že sme sa dohodli v zápisníci, tak ho pozývam na obecnú radu, aby ste vedeli všetci, dobre? Nemusí byť uznesenie. Ďalej máme odkúpenie ubytovne. Dvakrát ste dostali tam. Jedna vec je dosť taká Moravia Park, 12 000 eur chce nám zaplatiť za tú ubytovňu. Žiadame obecný ubytovný kasár na strany území na parcelnom čísle po výmere 151 m a pozemie na parcelnom číslo 7-6 je celkový 26 m. Nami navrhovaná odkupná cena je 12 000. To myslím, že ako keď všetko v úcte, ďakujeme za ponuku. Ale potom je tam, mi pán volal pán Rybovič zo Švajčiarska a mi povedal, že ako jeho dom a súčasť toho celého baráku má vážny záujem. A včera sme sa dohodli na tom, že mám dať urobiť znalecký posudok, kde uvidíme, koľko nám vznikne nárok, respektíve koľko vôbec to je odborne, koľko to stojí, pretože v prípade predaja, keď sa tak rozhodnete, tak by bolo, je tam tá minimálna časť podľa zákona, že sa musí minimálne zložiť, keď to bude 50 000, musí zložiť 50, keď viacej, tak viacej, keď menej, tak menej. Takže preto som vám aj napísal tu, že teda podľa včerajšej dohody, že som dal urobiť ten znalecký posudok a verím, že teda sa nám otvoria aj trošku oči, možno aj pre iné myšlienky, čo sa týka jesene života, nájomných budovania iných týchto priestorov, bytov a podobne. Takže, čo máte k tomu? Či potom spraví nejaké typy tam nejaké? Morávy, ako môžeme záloby, akože... Došlo to, musíme sa báloviť, kde odpíšeme teda, že cenu, lebo keď bude nálezky posledov, určite to bude viac než 12 000. Takže tam je tá odpoveď jasná. Či Igor písal niečo do mailu, ne? Dobre, tak sme sa včera dohodli a hotovo. A to akceptuj. Bolo tam 6 ľudí. A mňa ty stále uražať nebudeš. Už bolo dosť. Ja to prečítam, čo som ti napísal, dobre? Nie, mňa to nezaujíma jednoducho. Stále a stále hľadáš veci. My potrebujeme, včera sme sa jasne dohodli, urobíme znalecký posudok. Čo je na tom, keď sa urobí znalecký posudok? A bude tam fakt zaujímavá suma. Však môžeme ďalej pokračovať s tým. Jako ja neviem, prečo vám to vadí ten znalecký posudok. Boris, v princípe nám vadí... Nie, Boris, hovor pre všetkými, nelen mne. Lebo všetci sme sa dohodli, bolo vás tam 6. Pán starosta, poprosím ťa, táto naša obecná rada, alebo rada, ako to my voláme, ide o tom, že my sa stretneme a povieme si, čo bude na zastupiteľstve, hej? No. To, že tam všetci sedíme a väčšina sa na niečom dohodne, neznamená, že každý jeden je toho názvu, hej? Len proste, keď vidím, že 5 zo 6 to chcú takto, je mi jasné, chcú to takto. To neznamená, že chcem aj ja takto. Ja som proti tomu. No, to nie je jasné, ale... Ale vidím, že proste väčšina je za, tak to proste je. Potom... Ale dohodli sme sa tak včera. Ale Boris, si sa nemôžeš s mnou dohodnúť, že aj ja mám taký názor. Ja nemám taký. Ale ja sa nedohadujem. Včera sme sa dohodli, že mám dať spraviť znalecký posudok. Dohodli sme sa tak. Väčšina v prípade bola... Jaká cena tam bude? Dohodli sme sa tak.
Keď bude nalecký posúda v 30 tisíc, neoplatí sa to predávať, samozrejme. Zdenka, tak to bolo, ja neviem. Keď ju vypomíša 30 tisíc, ako neoplatí sa nám to predávať. Potom budeme rozmýšľať nad tým, čo si spravíme, či tam spravíme nejaké byty, alebo čo. Ale keď bude znalecký posudok 90 tisíc, Peťo Ribovič dá, tam není o čom debatiť, lebo tam tá budova nám za to asi nebude stále. Ako to by bol zázrak? Uvidíme, však nemusí, kde zázraky sa dejú. Nevíme. Dobre, čiže ja ten znalecký posudok som dal vypracovať, samozrejme, a to je týmto dom a dohodli sme sa, že tú ubytovňu riešiť nebudeme zatiaľ, že počkáme na ten znalecký posudok. Dohodli sme sa tak? Nebudeme, ne? Tak som rád, že už aspoň ste to takto. Čiže máme tam tú ubytovňu preč, teraz máme vzdanie sa členstva KŠK pani Turzonovovej. Turzovej. Dobre, čiže prečítali ste to, neviem, či to treba to rozobrať na vedomie, alebo ja pán kontrolor. Nechceš uznesenie? Čo sa týka, on keď sa vzdá členstva, neviem teraz, jak to sa by to nikto nestalo. Len to zoberieme na vedomie, no. Čiže odpíšeme pani Turzovej, že sme to... Uznesenie treba k tomu? Áno, formálne sa to... Lebo veď uznesením vznikla komisia. Budete ho nahrádzať alebo... Počkaj, teraz neviem, či to nebude. Tak sa s tým budeme. Predloženie, čiže nemáme tam to uznesenie na tú Turzovú. Čiže by sme ho mali vymysleť. Odstúpenie. Na je to v obce podľa paragrafu 98 písmeno E zákona 138 z 91. roku zbierky v platnom znení kupujúcemu Danielovi Malikovi by tam hlavná 85/78 záväzka vedľa pozemkom podľa geometrického plánu číslo 7107 označený ako parcela registra kniha nehnuteľnosti 4371 do pozemku trvalý travnatý porast o výmere 2044 m štvorcových zapísaný v LVčku 1097 sa očlenuje novovytvorená parcela 437021 o výmere 208 m a parcela 437022 o výmere 107 m. Parcela registra E 4370 do pozemku zastávaná plocha o výmere 22 m, zapísaný v LVčku 1092, kde sa začlenuje do novovytvorenej parcely 437021, zámera priamého predaja nehnuteľnosti sa týka novovytvorených parciel 437021 o celkovej výmere 230 m a druhá parcela 437022 o výmere 107 m, čiže spolu je to 337 m za cenu. Dohodli sme sa včera, aj v minulosti sme sa bavili o cene 26 eur. Takže za cenu 26 eur meter štvorcový v celkovej hodnote... Miška? 8762. Koľko, Viktor? 8762. 762 eur, slovom 8 tisíc, z dôvodu hodného osobitného zreteľa na to, ako kupujúci je vlastníkom rodinného domu postaveného na parcele tejto, ktorej som uvádzal, 4370, pôvodne to bola lomeno 21, pôvodne to bola parcela 4370/2 a svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok s pozemkom. Uznesenie by malo byť schválené, teda 11.8, tak 6 musia byť. Ja si myslím, že tento predaj pozemku je rozumný krok aj obce zastupiteľstva, pretože by sme mali takto upozorniť na toto aj druhých tých, ktorí tam bývajú a možno by sa tam aj ten priestor pre tou školou do budúcnosti skrášil. Hej? Čiže
prečítam uznesenie. Ja mám jednu otázku. Nech sa páči. Pani, nemôžete sa na chvíľočku dobehnúť? Tu mi niečo pani. Toto je ten dom, ano, takto? Toto, ano? Áno. Tak toto. Keď vás mali predložil aj geometrický plán, aby ste vedeli. Vy ešte máte tuto takto ten dvor, ne? Videli ste ten geometrák, ano? Dalo predložiť. To sme to toho nedali. To ste na to nedali, ale takto to máte ho... Áno. ...opotené nejak, ano? Vy ste sám povedali, že máme iba to, čo kde bývame. A to máme dať do toho však, áno. No to bola podmienka. A len to sme už neodkúpili. Čiže pokupujete si teraz... ...dodatočne sa tomu nechceli. Áno, pokupujete si to asi teraz toto. Áno. Čiže toto je to, čo sme chceli vám dokúpiť. Áno. A toto si odkúpili. Ale toto užívate takisto. Ale toto užívate takisto. Toto ešte dvoreči zároveň. Jak to je? No normálne. No dvúr. No. A toto by ste si nechceli tež kúpiť, nech to máte vzájmu. No ale toľko peniazy nemáme. Na svoj čas, ja si myslím, že to dá. Ono si rok. To nevieme, čo bude budúci rok. Jak môžem ja niečo kúpiť, keď neviem, či sa aj toho dožijem? No pozrame, toto je. Ja vás trochu. Toto je. To človek. Toto je. Ďulaj. Tento, keď si bude chce toto odsúpiť. Toto zostane naše, tak my stratíme to naše. Budeme musieť vždy vás poprosiť, pustite nás na náš pozemok. To je. No. Je toto pred. Tak sme sa dohodli. No, ale to je toto samé. Tu je elektrický zážit. No, možná nikdy nebude. Áno, ale keď si to bude chcieť odkúpiť tam, vedľa vás býva, tam je taký ten obnúk, že? Áno, Lerovci. Keď si to bude chcieť on odkúpiť, tak my nemôžeme, lebo nemáme prístup na pozemok. Celých 50 rokov nikto nemá záujem zrávku. Nemá ani teraz záujem. Nechceme tam nič robiť. Ne, nechceme. Kedykoľvek dojdete, nechceme sa tam dostať. Nechceme jedno. Nič tam nechceme robiť. Si obecným potrebom. Ako sa o ňom staráme 50 rokov. Toto by práva len zákon, že my si neskúšame. Ja vám rozumiem. My sme sa dohodli, že odkúpime od toho domu až prde. A vy ste s tým súhlasili, že sa to vypožemo. No nie, keď sa si poviete, že ja sa ešte dáme. A nechce si povedať. Nikto, dobre, toto vám teraz chválime. Ale ja sa to hovoríte. Ne, to je to osa, tak my sme mysleli, že to bylo zase pýtlo. Toto sú pýtlo. My vás zatiaľ toto prenajmeme. Zatiaľ. No. Čo? Nie, my to odkúpili. Dobre, áno, on sa nie. Preto sme robitali. Dobre, ale musíte nám teraz povedať, že si to... Nedia chvíle naše tri. A vy mi zrúbite, že ja sa začnem na druhé roky. To vám nevíc zrúbite. No vidíte, a ja vám aj zrúbite. Bolo by to je. Oni kupujú, kde majú dom a spredky. Ostane tam v podstate toho. A nie ešte majú taký kúsi. Ale to patrí nie celé obci, ale je to ešte rozhodné. 8x6 metrů nejakých. Ja som sa bál, že tamto je znižené cestce. Cestce to kupujete celé. No, tak. Od cesty až do toho, že postavíte tam. Toto je zbytek si zároveň budú budovu, ale za dva roky, keď sa dožijú a budú chtieť, tak určite sa... Bude tam je Erik ten elektrický stĺp, ne? Ne, to je... Bude mimo? Nám vás zostane pri hlavnej ceste, koľko takých 6 metrov asi 7? To bude o rozdíce. To nám tá zostane. Áno. Dobre. Budete sa snažiť aj toto si kúpiť? Budem sa snažiť. Toto nám stačí. Budete sa snažiť. Ja som toto vždy. Ale malikovám. Áno.
skore, než sa bude, ešte sa diskutuje. Tam vzadu, čo je na Hrudek smere, áno, víte, že tam je bordel u kopec. To není ale nás. A nikoho to není ale nás. No poďte sa pozrieť, aj ja sa tam starosta. Ja tam chodím každý deň skoro. To není naša štína, lebo my takto ideme. A to je všetko čisté. A tuto čo? Tuto takto je. Áno, to není vaše, čo ja viem. Ale zaujímavé, že to není ani jedného, ani druhého susedu. Ale dobre vieme, koho to je. A víte na Bonzova, toto tam nanosil. Víte na Bonzova, toto tam nanosil. Prečo by som mala Bonzovať? Každý normálny človek povie, koľko jedna jedna. A pozrie sa tam, aj tam. Prečo by som mala nosiť spinu tam, alebo tam. Vy si to chcete ohradiť teraz? Áno. Ten predek. To je legendárny hotel. Dobrá. Keď to zrejme dobre už povedzte. No, 37 metrov je to, áno? Jaro, ten zad je tu teda. To my tam aj tak nemáme. Nimi je o to, že ich tam behajú aj tí susedové deti a tam, kde tam máme auta. Ani zrobila, že sa poznažila si dokúpiť aj ten zbytek. Víte, ktorý oni užívajú. Zohľadia si tu dôležité. A 4, 3, 7, 2, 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 a technicky my problém nemáme, no. Akorát tie by to si chceli, a ty to odkúpiť už máme, no. Ale to je hudba možno najbližších 100 rokov, ale... Čo je tá Gordel si tam to rovko, si nemyslím, že to taký... No však vyprávam, to je hudba... Počúvajte, ako jednoznačne je to tak, že tamto nikto kupovať nebude, iba takí ľudia, ktorí tam bývajú, to budú kupovať, áno? Či sa bavíme o cigáňoch, ale bavíme sa o Rómoch, áno? Bavíme sa o našich obyvateľoch, títo budú tancujú. Ja si myslím, že to je pozitívne toto, že má rodina Maliková o to záujem a verím teda, že bude pokračovať pani Maliková aj váš sused, aj druhý, aj pátý sused, lebo je, tam, je to stále otázka, sú tam obecné majetky a tie obecné majetky a na nich stoja tie chatrče. Čiže budeme to musieť riešiť a sme radi, že konečne sa niekto spamatal, nejaká rodina otevrela oči a ideme do toho. Takže ja myslím, pani poslanci, že by sme to mali pozitívne, ale tak záleží od vás, ja vás nebudem ospredovať. A teda, aby sme prikročili hlasovanie, dobre? Čiže je to 4 uznesenie číslo a 4 cina bolo čo? Je na vedomie tu zájme sa. Jaj, to je nové, áno? Dobre, čiže... Bože, ja viem. Uznesenie 40 bolo... 40 bolo... Bolo zdanie sa. Zdanie sa... A uznesenie číslo 41. Je obecné zastupiteľstvo schváľuje zámer priameho predaja pozemku pánovi Danielovi Malíkovi, bytom hlavná... Danielovi Malíkovi, čo? Danielovi Malíkovi, bytom hlavná 870 Závska bez novovytvorenej parcele číslo 4370/21 o výmere 230 m a parcele 4370/22 o výmere 107 m štvorcových. Pozemku zastávaná plocha o celkovej výmere, keď sa to spočítalo 337 metra štvorcového za cenu meter štvorcový 26 eur. Kto je za? Všetkých 8. Ďakujem. Pani Maliková, dobre, tak verím, že aj, lebo tam samozrejme, až keď sa zaplatí a podobné veci platia, tak aj všade na svete, dobre? Čiže neprítomná pani Balážová. Ďakujem, prechádzam na ďalší bod a to je ČOV, ale zhromaždenie, dozorná rada. Zabudol som niečo, prosím vás? Nie. Nezabudol. Čiže ideme na ďalší bod a to je čistička odpadových vôd, válne zhromaždenie. Dohodli sme sa na tom, tak prečítam uznesenie, keď súhlasíte.
Obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves schvaľuje členov valného zhromaždenia Združení obcí Záhorská Ves Suchohrad v zložení predseda Pavol Danihel, Peter Polák člen a Igor Menhardt člen. Kto je za? Peťo? 8? Môžeš, prítomný Balážová. A obecné uznesenie číslo, to bolo 42 a teraz je 43. Obecné zastupiteľstvo obce schváluje predsedu a členov dozornej rady Združenia obcí Záhorská Ves Suchohrad zložení predseda Jaroslav Korich, členovia magister Viktor Klik a pán Erik Danihel člen. Kto je za? Všetci 8. Za neprítomná pani Balážová. Ďakujem. Ďalšie by bolo uznesenie číslo 44. A to máme bod Jeseň života, jej zrušenie. Ja som vám rozprával o tom, celom včera sme si to o tom preberali, takže ja navrhujem, aby sme Jeseň života, ktorá prakticky nás stojí 95 tisíc z obecných peňazí z tohoto dôvodu, že je to nerentabilná služba, zrušili. A to túto neziskovú organizáciu, príspevkovú organizáciu k 1.8.2023. Včera sme sa o tom bavili a teda na tomto sme sa dohodli. Ja som poprosil aj všetkých, aby ste, že tam pôjde o... Jedná sa tam o... 6, 9 zamestnancov, traja tam sú menej ako 5 rokov, ostatní sú viac ako 5 rokov a o klientky 6 klientiek, možno pri tom, ako sme pracovali teda s pani Botovou, tak by sme už sa jednalo len o dve, lebo podľa dnešnej situácie a informácií už sme 4 umiestnili, alebo budú umiestnené inde, čiže máme už len dve, ale teda jedná sa tam potom o to odstupné a teda jedná sa tam aj o archív, ktorý tam je, samozrejme za tie roky vznikol, vyše 20 rokov, čiže ten archív musíme takisto ešte archivovať niektoré veci a niektoré veci sa musia previesť do modly. Celková suma toho odstupného stojí 35 tisíc s rezervou a ešte je tá možnosť aj tá, že teda budeme musieť vrácať 40 tisíc, ktoré sme získali z masky na masku pre kuchynu a pre obývačku, pre tie babičky. Takže to je pravdepodobné. A teda máme možnosť z BSK, aby sme to im v podstate odpredali za cenu, ktorú oni navrhujú, a to je durácie práce. Není pravda, že plus pozemok, ako si niektorí myslíte, včera jasne to znovu bolo zdôraznené, že durácie práce. Dohodli sme sa na tom, ja som dneska rozprával s pánom Drobom, predsedom Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý mi povedal, že mi dá termín, kto má záujem z vás všetkých, môže kľudne sa pripojiť, ja vám to oznámim cez mail, respektíve kedy mi dá termín. Ja už som to Pálovi hovoril pod starostovi, že tam musíme ísť. Bude stretnutie s pani Lukáčovou, neviem, či aj s tou pani Šikovou a Magátom, ale určite tam bude teda Droba. Okrem iného teda bude toto na pretrase. Dohodli sme sa včera, že to mám urobiť do 15.5. Vypadá to tak, že Droba bude mať čas do konca mesiaca v apríli. Čiže by som vás potom informoval, kedy on mi bude volať, že kedy má čas. A volá toto stretnutie. Okrem iného som chcel s ním prebrať aj tie veci, ktoré my máme v rôznom. To vám teda potom poviem.
Takže toto je také hlavné, čo sme sa včera bavili a dohodli sme sa na určitých veciach jesene života a jej zrušenia. Moja predstava, a to zase by som chcel vám povedať, že je, aby sa to urobilo, čo sa týka právneho ošetrenia. Zdenka povedala, že tam máme manažérku, ja si nemyslím, že tá manažérka je taká, aby to mohla zvládnuť. Ja si myslím, že to musí byť právne ošetrené. A právne ošetrené tak, aby to robil niekto, nejaký právnik, ktorý má na to vzdelanie, ktorý ruší takéto spoločnosti, respektíve neziskovky, príspevkovky a podobne. Takže to je môj názor, lebo je tam možnosť nespokojnosti a podobne pri odchode do dôchodku a ďalšie veci, ktoré tam ešte vznikajú. To je pani Terka, ktorá je tam vedúca a táto pani má nielen podľa názoru môjho na odchodné, ale aj na odchod do dôchodku nejaký príspevok. Čiže vzniká tam suma okolo 35 tisíc, ktoré sme dneska s pani Botovou prepočítali. To je len zhruba. Čože? Nie je to presne. Jasné, ale aby pani poslanci mali jasné. Ja som sa snažil dostať od pána právnika, koľko by to stálo jeho právne služby. Zatiaľ mi stále nepíše. Ja by som vás poprosil, keď máte aj vy, tak by som pani už napríklad aj vy, keď máte v týchto veciach skúsenosť, aby sme to riešili. A teda čo by kto za to chcel, lebo ja si nemyslím, že to zvládneme len tak. Ja to včera povedala pani Zdenka, že to treba urobiť z obecného úradu. Ešte raz veľmi prosím, ďakujem. Nech sa páči, rozumiem. Takže otváram k tomuto bodu diskusiu. Ja nemu zavolám, ale hovorím, no ja si myslím, že to nemusí byť ten právnik, môže to byť kľudne váš právnik, ktorého máte a ktorý to bude riešiť. Alebo tak. Takže nech sa páči. No však už keď vlastne to potrebujeme, tak to vyriešiť, tak sa to musí vyriešiť. Či to vyriešime 1.8. alebo 1.12. No to chcete zase predĺžovať, možno klienti... Myslím, ale že... Nie, rozprávam, že musíme to vyriešiť, to už... Ale zároveň, že ja to nebudem robiť kvôli tomu, že ja som len sociálny pracovník. Ako riaditeľka, ja nemám ekonomické vzdelanie a nemám právne vzdelanie. Tieto výpovede a čo ako to je na základe práva. A ja to nebudem robiť, lebo tam sa mi môžu opatrovateľky obrátiť proti mne. A niekde to právne ošetrené, ja si to prosím. To nie je za to, že ja dávam výpoveď. Keby som dávala obyčajnú výpoveď, že mi zamestnankyňa porušuje pracovnú disciplínu, alebo čo. Prosím, ale toto je obecné zastupiteľstvo, zriadovateľ ruší prevádzku. Takže zriadovateľ musí dávať výpovede. A ja tie výpovede robiť nebudem. To je moje slovo. Ja dám ide o to, že ja to takisto chcem mať učiteľnú právnu kancelárie, pretože pani Franta Bilosko je zmáňať a úplne udávať, že to je, to musí byť to. Ja si tiež myslím, že potrebujem, ja som vás chcel poprosiť. Máte aj vy právnikov, máte právnu kancelárie, tak treba to riešiť. Jako ja s tým není problém. Terka, pani Butová teraz urobila to, že sa snaží umiestniť tých klientov, ktorí myslím, že sa nám to podarí dokonca. Rodiny príslušníci sú informovaní, musia do útorka na budúceho týždňa podať si žiadosti. To je alfa omega. Tak štyroch mám 100% umiestnené dve, ktoré idú po vlastnej osi, ešte mi tam zostávajú. Jedna klientka mi odchádza pondelok, jedna nám bohužiaľ už zomrela a jedna už koncu marca bola premiestnená do druhého zariadenia. Takže to len dve mi tam zostávajú potom. Keď sa podajú tieto štyri umiestniť. No dobré, to sa musí nám podariť. Máme tam ešte dve, keď je štyri, tak dve sa ešte podaria.
tá, a tam potom, ani tieto rodiny príslušníci. Potom máme komfortný čas do 1. do konca júla riešiť tieto veci, či sa dohodneme na tom, že sa to bude búrať, dostane to DSK alebo kto. Hej? Takže tam je to jasné, ale by som vás chcel poprosiť fakt, aby ste to chápali pri tom odchode, že teda musí to byť top urobené. Ja to riešiť viem výpovediami, ale neviem si predstaviť, aby to bolo top, lebo ja im dám normálnu výpoveď, ale si myslím, že čo pri zrušení sú tam ešte iné, čo sa terky týka týchto vecí. Ako... Ja nemám problém s nejakou právnou podporou, len nevidel som nejaký... Nemám, Viktor mi nedal, ja som mu už volal, on tam napísal. Nie, ja hovorím, že asi nemám problém, že sa nejaký právnik na to pozrie, ale to zasneší. Skôr by som mal dve otázky, že ako sme dospeli k tomu termínu 1.8., lebo... Prvému 8. sme dospeli k tomu, ja som bol u toho právnika na porade a sme sa dohodli, sú tam dvoja trojmesačné výpovede, čiže máš apríl, čiže je máj, júl. Ale preto ti hovorím, Jaro, ale to sú, to viem takisto. Ale tu ide teraz o to, keď tam nebudú klienti. Dneska sme sa dozvedeli, že 4, predtým som to nevedel. Ani včera, to dneska sme sa dozvedeli, že máme 4 umiestnených. Ale teraz ide o to, že môžeme sa dohodnúť po tom dohodu, ale tie odstupné musíš aj tak vyplatiť. Ne, ale vieš, keď tam nebudú klienti, tak je zbytočné, aby oni boli 3 mesiace ešte vo výpovednej lehote. A majú tam ešte starú dovolenku, ktorá sa im navrhuje, ešte z čas pandémie. Takže ešte tam majú niektoré majú aj 15 starých dovolenk. A takisto im platí aj kvotná časť za tento rok. A to sa musia vyčerpať. Buď im to prekvapíte, ale to sa vyčerpať. Telka sa volala, vyšla nám ústrety, to je ako dobre, 4 a teda ešte dve musíme, keď ako je... A keď tam budú aj nechúdeci, ako musí mať obsadenie 24-hodinovú službu? Dneska je 18, dneska je 18, do konca apríla do 28 máme čas o tom rozhodnúť ešte, lebo či to dáme vpred, uvidíme, aký čas ešte za ten týždeň, čo vybavíme, ale... Ja to nerozporujem, len pokiaľ by nebol k tomu nejaký podklad, tak sa pýtam aspoň teda, že prečo nie 1.7., prečo nie 1.9. To bola akože prvá otázka. A druhá otázka je, že to odstupné alebo odchodné, že ako máme kryté v rozpočte, alebo že ako bolo vypočítané, že tiež k tomu môžeme niečo dostať. Nespochybnem sumu, len že... Ja neviem, ja ti poviem, ja viem, my sme to dneska stretli s pani Botovou prepočítavali a čo sa týka toho, tak... čo sme hovorili s Pálom akurát, alebo však aj s druhými. Tak, to máme, čo máme plánované, a rozpočet na tento rok, tak tú polovičku, čo by ste nám mali dať, no, tak polovičku tá sa dá na to odpočet. Vám nedáme, pretože tá polovička, my sme dávali do rozpočtu len polovičku, sa mi zdá, lebo sme rátali s tým, či dali si všetko. Ne, rátali sme všetko. Dve tretiny sme dali. Áno, do dve tretiny, no, tak z toho niečo, čo ostane, a to už ale ja nechám na vás, Viktor, to musíte vy rozhodnúť. Akože... To je téma, ktorá sa dlho naťahuje. Ja priznám, že som sa pri tomto bode chcel zdržať, lebo proste sú informácie, ktoré mi chýbajú a nerozporujem vôbec, že ten termín je napríklad nesprávny, len netuším, že ako bol stanovený a aj tá suma, by som len chcel teda vedieť, že aby sme mali jasné, že z čoho kam to pôjde. Je to jasné, tam sú normálne hrubé mzdy, ktoré nám Trúda predložila. A krát niektoré 3, niektoré krát 2, hej, ktoré sú podľa toho, či tam robíš menej... Ja viem, ale napríklad neviem, že aký je zostatok na tej položke jesenie života. Neviem, však to už musíte si vy potom pozrieť, no. Hej, len mi je blbé teda zahlasovať za to, že s tým súhlasím a nakoniec neviem, či na tej položke mám peniaze a budem povedať, nie to vieš. Ja som nechcel odhlasovať nič, ja som chcel len odhlasovať ten dátum, ale teraz, keď sa nám teraz riešilo, tí 4 babky, čo je, dá sa povedať, zadarok, že sa 4 dali umiestniť dneska, tá Belanová, takže ešte tam máme dve, tak ja logicky mi to hovorí, že to možno bude aj skôr. Ale teda, ako rozumíš, Peťo, ale to sme nevedeli, to víme teraz. Takže ako, aby ste to aj vychápali, že my sme pripravení, ale proste 4 babky dneska vypadá tak, že pôjdu preč, že máme len dve. A tí dve ešte musíme niekde umiestniť a tým pádom by sme mohli potom to ukončiť skôr, ale to odchodné a odstupné musíme pravdepodobne vyplatiť. No ale ušetrí sa mesiacom vyplatiť. Ušetrí sa tých 2 mesiace treba, Sterka. Tak to keď si budú čerpať dovolenky. No však. Tak alebo buď nepreplatíte dovolenku, alebo...
Nie, však čerpať sa dovolenky, ako možno, alebo môžeme to tam o tie 2 mesiace skrátiť. Nemôžeš, keď čerpať dovolenku, to je... Hovorí, že tam majú ešte niektoré 10-15 dní. No však to je dokonca majú. Ale plus ešte novú dovolenku. Ale vhodnú časku. Ale vhodnú časku. A 30 dní je na rok. Plus platy. A keď ma nemôže ani klient, tak to je na to hodná. Čiže majú ešte 2 mesiace dovolenky v podstate niektorí tam. Ešte keď sme to vybali, tak to máš 15 dní nové. U nás je povinnosť vakcinálne si prenašť 5 dní. No lenže to je v čase pandémie, nemohli si brať dovolenku, to sme tam robili 2-3. Ako má pomaly čerpať dovolenku, vy vysvetlíte? Teraz budú môcť čerpať viacej, naraz keď tam ostane menej klientov, tak... Ale nepretožitá prevádzka, tam musí byť denná služba, nočná služba. Po jednej sú. Čiže sa musia stiedať celé rovnako. A to by bol som potom ako robili deň, noc, bo aj takýmto, keď majú dovolenku, automaticky robia deň, noc, voľno. Keď sú 4. No musíme to nejak vydržať, aby sme to už dokončili do výkazného kontra. Takže keď neušetríte tento rok na náš budúci rok, ušetríte. Každé prípade treba tie matky, čo nesú. Tak ale čakám na to, že sme tie šíty byť veľce dobre, ale musíme to nejak dokážiť do konca už. Jako musíš dať dobrú budeť, do čakujem. Do toho sa zmesta to alebo do toho sa šlo do toho. Do toho sa zmesta všetky to bolo. Čo dvoj mesačne? No výpoveď dvoj mesačne na dobrú. Ale ešte takto vám poviem, že aké budeme žiadať Dýma z registra poskytovateľov sociálnych služieb, tam je najmenej doba mesiac pred ukončením. No, lebo musíme podať žiadosť na bratislavský samosprávnik, ktorý to spraví, dá to na ministerstvo a ministerstvo znova presúva četenie a posúva to na bratislavský samosprávny kraj a potom až my dostaneme. Rozhodnutie, že sme vymazali z registra poskytovateľov. Dobre, Terka, to je jedna vec, ale druhá vec je to zrušenie. A to zrušenie, ktorú sme... Výmaz registra, to je zrušenie sociálnej služby. Nie, výmaz registra podľa toho, čo ja viem... Poskytovateľov sociálnej služby. Ale to sa vzťahuje na neverejné zariadenie. Aj verejné. Verejné, nemám o tom informáciu. Bo ja som hovorila s pani Majdanovou, ale povedala, že treba sa potom na ľudské informovať aj ani Fišova. No tam Majdanova čo povedala, že to sú neverejné. Ne, nehovorila sa neverejné. Dobre, je to čerstvé. Ja neviem, lebo možno by sme mali, to k tomu ešte smeruje, je to PHSR-ko, určite budeme sedieť ešte neskôr, minimálne 15.5. Niečomu k tomu príde neskôr, lebo je to teraz také, že tí babky, keď 4 sú preč, ešte tam máme 2 a potom čo? Potom by sme to mohli zrušiť. Môžeš preplatiť, ale môžeme vlastne... Asi na tú místnosť. Však si stále na tom místnosť, Denka, to máš jedno, či to tak, alebo... Či teraz myslíš, že preplatíme, alebo ona bude mesiac čerpať dovolenku, aj náš plát, takže je to isté. Hej, ale pani Vodová hovorí, ja tam vymažuje, že to mesiac trvá, čiže keď... Čo je voľná, už je plavýva. Čo myslíš? Robím denoc, voľno, denoc, voľno. No nemajú akúdešť, ale potom nemajú akúdešť. Tam sa byť jedna služba. Jedna 12 deň a jedna 12 noc. Dobre, a teraz, lebo sa to nejak schyluje v nejakej pracovnej poradesku, že potrebuješ to uznesenie tak, ako je napísané, alebo keby sme zobrali, že berieme na vedomie zámer zrušiť programu 8 a do konca mesiaca si dáme k tomu ešte jedno zastupiteľstvo, keď budú možno jasnejšie veci a môžeme schváliť konkrétny termín s číslami a... No, možno sa to zmení, hej, na základe tejto debaty, to môže byť aj... Na základe tých papiek, že sa uniezol, tým sa mení situácia. No, tak či si pred koncom mesiaca, lebo to je taký zaujímavý termín, že či si nedáme ešte jedno zastupiteľstvo, bude to jasnejšie. Dobre, a vie nám niekto pomôcť umiestnením pán Jurík s tými dvomi babkami? Oni hovorí, že rodina sa snaží, oni si podľa seba. Pán Jurík. Ja nemám momentálne voľné zariadenie, kde by som ich mohol umiestniť, ale ak niečo by potrebovali poradiť, alebo tak sa, ale mám pocit, že to zvládajú z umiestňovaní. No nezvládame to, ešte dve babky nám chýbajú.
Tá jednu som volala, bude tu tam z rodiny príslušníkom, oni povedali, že oni majú niečo rozbehnuté. A tá druhá má takisto niečo rozbehnuté. Ale ja viem, že to zvládame, ale ide o to, že keď tu je pán Jurík, nech nám pomôže v tom. Alebo niekto nám pomôže. Ja tam môžem volať ešte, ale... No, ja myslím, že... Možno to bude skrát, keď druhá povíde. Dáme si všetko. Dáme si určite k tomu ozetko, lebo mení sa situácia a... Teraz dáme neradu mu ešte niekedy koncom týždňa začiatkom budúceho a... Ja som chcel navrhnúť kvôli... Vrátime sa k tej jeseni života, necháme tú jeseň otvorenú, áno? Viktor, jeseň života nechme teraz otvorenú, lebo chcem vás k tomu PHSR-ku niečo povedať. To PHSR-ko je možné, máme získať tie peniaze, čo sa týka tých, čo by vyhlásilo ministerstvo investícií, že obec na základe toho, že tu má týchto odidencov, tak môžeme dostať naša obec od 23 tisíc. Ale musí byť platné PHSR. Áno, to PHSR-ko my platné nemáme, ale na to sa pracuje. Ja som dneska rozprával s pani Švecová a pani Švecová povedala, že je schopná pripraviť PHSR v hrubej verzii, ktoré by sme mohli schváľovať. Počúvajte, lebo ja to nebudem dvakrát vyprávať. PHSR-ko, že by sme mohli schváliť 17.5. je deadline, áno? Že musíme už to mať, to je posledný termín v tej prvej várke, aby sme boli, aby sme tých 23 tisíc dostali, tak musíme 15.5. to je pondelok, keď sa nemýlim, je možnosť, že by sme mali zastupiteľstvo a že by sme schválili PHSR v tej podobe, ktorú nám pripraví pani Švecová a všetko bude ďalej pokračovať, čo sa PHSR-ka týka, tie ukončovačky a doplnkom, hej. U PHSR-ko zo zákona môžeme doplňať, kedy chceme. To znamená, že to PHSR-ko by sme 15.5. poviem úplne otvorene schválili preto, že chceme tie peniaze, hej. Tí peniaze dostaneme, keď bude aktuálne PHSR. Na rok 2023 až 2030. Čiže to keď vie pani Švecová pripraviť, by sme to 15. schválili a je otázka, že do toho 15. uvidíme, čo sa vykluje na jeseni života. Lebo je logické, ja si myslím, že to PHSR-ko schvaľovať snad nebude nikto proti tomu, lebo to je proti zdravému rozumu. Alebo potom sa bude pokračovať doplnkami ďalej až do konca roka, tak jak to ide teraz. A čiže toho 15.5. by sme sa teda uvideli, sme čo z toho dosiahneme. A tam by sme videli ďalší posun. Tedy, čo? Došak aj tak, keď do 15. mája, no a budem mať už na to umiestnené obidve klienty, tie druhé, takže aj tak to bude do konca júla, trvá, než sa to vyvážu z registra. My nemôžeme dať výpovede, keď máme ešte budeme mať registrovanú službu. Alebo že poskytujeme sociálnu službu. Výpovede sa môžu napríklad výpovedná doba. No však hovorím, že tak myslím, že... Je v rámci výpovednej doby... Áno, v rámci výpovednej doby. No tak by to malo byť teda potom do konca toho 31. júla. A keď bude tam na stále tomu, že nebude mať klientky, tak automaticky si opatrovateľky môžu čerpať dovolené. Tak čerpajú si aj teraz klientky, ale hovorím, že to je dennosť voľno. No dobre, vychádza to do toho konca júla, tak či tak? A tak či tak by to mohlo ísť. A keď tam bude mať tie klientky, dáme tomu, môžeme požiadať to výmaz registra, oni si ich zoberú na chvíľočku domov. Sú ochotní, že teda na nejakú dobu. Ale hovorí, že oni si zháňajú podľa seba zariadenie pre tieto dve. My ten výmaz registra, keď my to zrušíme, hej, k 1.8. Ten výmaz registra, keď bude trvať aj dlhšie, no bude výmaz trvať dlhšie. Niečo, že nemôžu dať výpovedi. Rozumieš tedy?
Tak dobre, môžete mať registrovanú sociálnu službu. No, ale môžeme mať čo? To je zrušené. Čo tam bude? Na zrušku príspevkov má? Ministerstvo, keď túto sme stratovi 95 tisíc a nestará o nás. Dobre, a teraz sa bude starať o to, že musíme to zrušiť, vtedy ho presne... Hovorím, to si podľa správnikov toto vie na tie potom. Však, to je to, že už sme to podali, tak by sa to inak pozerajú, keď máš jednoho stavu zaregistrované. Ale keď my zrušíme príspevkovú organizáciu, tak potom dodatočne môžeme podľa nás zrušiť. Samozrejme. Len o tom to je celé toto, že... To zistíme. Tak to dáme do toho 1.8, keď to aj tak tak vychádza po mne. Ale to dá zatiaľ iba ten termín, aby to berie na vedomie. Takže ja by som to len zobral na vedomie, lebo ako... Víš, aby sme bol zavedomie do celého zmyslu. Čo myslíš na vedomie? Toho 31.7? Alebo 1.8. No, však tak, keď sa to uznesie. Prvého 7. A keď to budeme vedieť na istotu, tak schválime na mnohom uznesenie. Dobre, čiže uznesenie by znelo... Tak ako je naformulované, len by to schválili, bude verie na vedomie. Obecné zastupiteľstvo obce Závodská Ves berie na vedomie zrušenie činnosti organizácie Jeseň života k 1.8.23. Tak? Verie na vedomie zámer zrušenia činnosti. Verie na vedomie zámer. Zámer zrušenia činnosti organizácie. Zámer zrušenia. Čo? Zámer zrušenia činnosti. Áno, zámer zrušenia činnosti od organizácie. Organizácie sa života 31.7.2023. 31.7.2023. 2023. Dobre? Kto je za? Všetci osmi. Tedy tak ja myslím, že nechcem, ale ako vypešal, budeš mať menej roboty, keď tam babky nebudú. Ale... Tak menej roboty, budem si zase zrobiť do dvačky. Máme zbudy porobať a také veci. Takže nebudem tam sedieť za počítačom. Ja by som vás takto prosil, čo sa tie právne služby týka, keď máte pani Lignekovovi, tak by bol... Ja hovorím tieto odvážky, čo máme zmluvy, GDPR a EPSIK a ja viem, čo to spravím. Ale toto, že výpovede a zrušenie toto nechala na právnika. Myslím, že by ste sa mohli požiadať ministerstvo o usmernenie tých všetkých krokov, ktoré máte vykonať, keď rušíte sociálnu službu. Môžete bať lacnejšie ako cez právnika, lebo to zákon o sociálnych službách určuje nejaký postup, ktorý treba vykonať a možno na tie výpovede so zamestnancami, na tú časť niekoho možno dajte si spraviť tú zmluvu, hej, ale ukončenie poskytovania sociálnych služieb to tam určuje zákon o sociálnych službách, hej, že to podľa toho by sa malo vykonať. To robí Bratislavský samosprávny. Ale nie, však to my rušíme. My sme v Bratislavské samozprávy rušíme. Bratislavský ruší len tie terénne služby, on neručí tieto naše služby. Bratislavský kraj neručí nám nie. Ruší pán starosta Bratislavské samozprávy. My keď sa zakladala jeseň života, treba tá žiadosť na Bratislavský samozprávny kraj. On dá registračnú kartu a posunie to na ministerstvo. Takisto, keď sa ruší, treba na Bratislavský samosprávny kraj požiadať výmaz registra, on to dá na ministerstvo, ministerstvo to preverí a dáva to na Bratislavský samosprávny kraj a potom sa to posiela organizácii. A boli sme tú druhú službu, tú terénu, čo sme mali, my to máme už niekoľko rokov zrušené. Nie je zrušená, ešte funguje, ale keď sa bude robiť výmaz, takže treba spraviť výmaz zariadenia opatrovateľskej služby, práčovú aj túto terénu, lebo nie je vôbec o to záujem. Čo som sa ja informovala, ľudia nemajú o túto terénu, radšej si robia opatrovať musí v rámci rodinných príslušníkov. Tam majú aj opatrovateľský príslušník, čo aj. My sme kompu Lima zrobili koľko? 100 rokov. 21. Počkajte, ak môžem do toho vstúpiť, to máte dve rozdielne veci. Jedna vec je výmaz z registrov na služby, to si riešite na BSK, kde naozaj len požiadate o to, aby vás vymazali, oni ste nemali žiadny problém, pokiaľ nemáte už žiadny klient, už úplne problém.
z toho vás vymažú, ale samotná organizácia recenk života, príspevková organizácia stále bude existovať. A to je to, čo potrebujete vymazať, teda ak chcete vymazať aj príspevkovú organizáciu, tak to je na tom istom princípe, ako keď vymazávate nejakú SROčku. Musí mať vysporiadané svoje záväzky a v princípe, tým, že je to 100% obecná príspevková organizácia, tak by ste nemohli. Ja si myslím, to je záleží, tam schválime uznesenie a to bude alfa omega celého. To bude základ celého, čo som sa tu bavíme furt. No nič, ak to už budeme múdrejší. Takže zrušili sme schválili sme zatiaľ ten zámer zrušenia činnosti organizácie Jeseň života k 1.8.23. A ostatné veci, TRK, budeme ďalej krok po kroku robiť. Dobre? Čo tu pravíme ináč? Nebudeme múdrejší, Zdenka nám pomôže. Zdenka nepovedala, že pomôže. Ale nie, že nie. A teraz to môžem. Takže tak. Dobre, pokračujeme ďalej. Nemá to asi. Takže dobre, 32.7. sa končí. Áno. Poskytovanie sociálnej služby. Prešli by sme teraz k ďalšiemu bodu, a to je tá aktuálna PHSR-ka. Jak som vám spomínal, preto som to spolu otvoril, aby sme to nejakým spôsobom do toho 15.5., keď budeme mať obecné, mali by sme mať obecné zastupiteľstvo, kde by sme mali schváliť plán hospodárskeho sociálneho rozvoja. Do roku 2020, od 2023 do 2030, s tým, že teda to PHSR-ko bude pripravené pani Švecovou v takej podobe, akej bude, s tým, že sa bude samozrejme až do konca roka obnovovať, ale PHSR bude pripravené do podoby schválenia obecných zastupiteľstvom na toto obdobie. Bude sa to robiť preto hlavne, aby sme získali peniaze, ako som povedal, na tých odidencov. Je to 23 000 a 17.5. je tam dátum, kedy to treba urobiť. Dokedy to treba urobiť a podať, že máme to platné. Čiže platné PHSR-ko, keď schválime 15.5., tak podľa týchto informácií je to v poriadku. Čiže ja by som si dovolil vás poprosiť, aby sme nové OZ-ko mali 15.5., len kvôli tomu PHSR-ku a môžeme si teda uvidíme, čo vybavíme s TR-kou, čo sa týka tej jesene života. Ja som tu avizovala už včera, že my 15. už nie sme tu. Ježišmarja, to som ja zabudol, ale ako ja neovplyvním tie ministerstva. Dajme skôr, keď idete. Dajme to skôr. 15. idete? 15. idete? Ja to dám na 12. Ja nesúdam. 12. je 5. 12. je 5. Ale súhlasíš tým, rozumieš, lebo ja poprosím Švecovú, aby to urobila. No počkaj, ja súhlasím s dátumom OZ-ka, hej? Dobre. Ja som ju pripravil na 15. Ja sme na to cílu preč, to je zlé. Ja potom už vôbec nemôžem tým podpíšť. A 11. ide? 11.5. Ja neviem. Mám ja. Aj ty, Jaro? 11. to úplne? Ne, to je už prečo. A tam by sme teda vedeli už vo štvrtok, čo je s tou jesenou života, vedeli, že to bude ďalej posunuté a hotovo. A potom to technicky bude vyzerať ako, lebo pani Švecová teraz pripraví niečo, aby to teda akože kvázi bolo. Vieme my potom do konca roka urobiť nejaké verejné diskusie s občanmi a skutočne si ten plán hospodárskeho rozvoja urobiť tak, aby bol aj zručný a aby teda zobrazoval to, čo chce. To sa dá kedykoľvek. Lebo akože viem, že to teraz bereme kvôli tým peniazom ako formalitu, ale ono to nie je formalita.
Tá vec je podľa mňa dôležitá pre nás a mali sme tam mať všetko, čo chceme, lebo na to budeme neustále narážať, že budeme niečo žiadať a oni sa nás pýtajú, a máte to v tom pláne? Dostávate tie práce, ktoré tam máte? No to nemusí byť v tom pláne. Keď to bude 2000, keď bude schválený do 2030, tak máte to v pláne, nemáme, ale zajtra to mať budeme. Čiže bude doplňať? No určite. Čo máš robiť? Lebo toto je nová vec, kto to čakal napríklad tých Ukrajincov? To, že musím mať plán hospodárskeho rozvoja, som čakal napríklad ja a avizoval som to. Ale tá podmienka je tam a my ju splníme, čiže týmto by sme ju toho 11.5. Ja verím, že to tá Švecová pripraví v tej forme, lebo dátum, lebo hlavne, aby to sedelo, tam tie veci, aby sme neboli fakt aj dobci, že dáme tam starý plán, aby to bolo a potom ho budeme meniť. To musí tiež vyvesené. Takže tak. To je vyvesený. Pritom je tam už roky. Keď sa schváli nový, či musí byť vyvesený 15? Nie. On je platný hneď, ak sa schváli. Počkajte, o čom teraz hovoríte? Plán hospodárskeho sociálneho. Ale ten, čo sa chystá. Áno. To je ten ešte ďaleko k tomu. Nie, to teraz hovoríte, že my ho potrebujeme schváliť. Ale nie, vy potrebujete schváliť predĺženie toho súčasného. Nie. Teraz sme sa dohodli na niečo iného, lebo to by bolo neseriózne, lebo my, ja som sa pýtal pani, to by to je... Ja sa pýtal pani... To je v poriadku, ale však nové PHS riešenie to bude. Však bude 11.5. No a určite musí vysieť samozrejme. Keď je to nový dokument, to je aj PSN-ko. Pán kontrolor, ja som sa to zisťoval, mne hovorili aj starostovia, ktorí to majú v deň, keď je to... To prekontrolujte a dajte mi vedieť, lebo mne povedal, že to je v deň, keď sa to schváli, je to platné. Pozrite to. Lebo to je to, ale... Teraz zaprieli to, že všetky obce skoro schválujú. A oni to schválili a tým pádom je to, vieš. Ja chápam, že dnes schválenie to môže byť platné, ale čiže... Že tam je to podmienka, že to predtým vyselo 15 dní, hej, toto si musíme zistiť. Lebo v tom prípade máme to už 20 dní času. To treba uveriť, ja som to zisťoval u okolitých obce, povedali, že dňom schválenia je to platné. Čiže by sme, keď to 15. bude, tak... To, že to staré mám, pretože... Staré je to... Nemôžeš, ty musíš mať nové 23. Áno, len je to... Ja som to konzultoval so Švecovou, to, čo sme sa včera dohodli, a ona mi povedala, pán Šinkovič, ale vy tam budete mať staré dátumy, bude to všetko neaktuálne, to všetko, jak to bude vyzerať? Na ministerstve vyslovene povedali, musí byť 23.40 schválené TZ. Víš, tam to je všetko od toho. Nie, musí byť nové, bezpodmienečne nové. Čiže ona urobí to nové, tak aby to bolo a do konca roka to doklepeme tak, jak si to predstavuje Zdenka a hotovo. Nemajú to žiadno, aby si to rozlišujú kustovník. No, lebo tento problém, tak oni ten problém nemajú, oni to jednoducho schválili a hotovo. Včera im to Rybecký tak povedal, tak to bolo o tom nám sa tam bolo. Keby to malo 15 dní vysieť, tak by to bolo odnapúšalo na dotyčne odpovede. A dáme si to vyklo, že? Na internet. To je dobre, pán kontrolor, to ešte pozrie. Ja by som vás ešte chcel informovať ohľadom tých projektov, ktoré sme sa dohodli, v podstate ste to dali aj do toho rozpočtového opatrenia, ktoré sme schválili. Ja verím teda, že budeme v tom pozitívne naladení, čo sa týka zateplenia, kúrenia a obecného úradu. Momentálne čakám, kedy my už konečne, mali sa minulý týždeň dosť, verím, že to tento týždeň dokončia dopravné značenie pred obecným úradom a pán Miček, ktorý bol ťažko chorý, má to hotové fyzicky, bol som na kontrole, keď sa to môžete sa aj skupnúť na tých zábrady a všetky hotové pre hasiču, čiže len to musí namontovať, nemá to kedy zatal, takže to je další projekt, tam by sme potom mohli robiť kolaudáciu tohoto námestia a to by boli také hlavné veci, ktoré nás čakajú. Samozrejme do zásobníka projektov BSK sme chceli a teda tlačím, aby sme dali aj o zateplenie kultúrneho domu, čo by išlo z plánu obnovy alebo teda z toho programu Slovensko. A ešte sme
sa bavili o tom aj na, s pánom vedúcim finančnej komisie, aj s ekonomkou sme robili. Kanalizácia sa nám na základe toho, že sa rozhodlo, tak ako sa rozhodlo, že je uprednostnená priorita pre Žitný ostrov, tak obec Záhorská ves Suchohrad, respektíve toto združenie, bolo odsunuté na 3. a 4. kvartál 2023, kedy dostaneme rozhodnutie, takže kanalizáciu robiť v tomto nemôžeme zatiaľ. Nedostaneme teda podporu. Čo sa týka Čovky, sme rozprávali, že by sme mali do toho ísť, ale to je debata potom ešte na ďalšie, lebo poslanci Suchohradu to schválili, takže je otázka teraz, aby sme išli do projektu rozšírenia ČLV. Čo sa týka kamery kompa, volal mi pán Adamko a informoval ma, že pri zlepšení toho softvéru, ja som ho chcel aj sem zavolať, ale nakoniec som to nepovažoval za potrebné, je možnosť, aby sa tam nám dali. By to volal, najprv povedal, že to tam není možné, ale pri zisťovaní nových je tam možnosť dať do tej otočky aj počítanie kamier. Čiže out, tak, pardon. Takže tá možnosť tam je, ešte na tom pracuje. Čo sa týka PHSR, sme pri tom. Čo sa týka colnice, podarilo sa mi vybaviť s tými Čechmi, že nám to darovacou zmluvalo nejakým prevodom bezplatným prevezu majetok, cestu a chodník, ktorý je pri kompe do majetku obce, čo je zase veľmi pozitívne. A čo sa týka slniečka, oslovili nás nejaké firmy, čo sa týkajú revízií, a teda tam by sa to malo potom aj pozrkadliť na práce finančnej komisie, aby sme tam niečo, budeme to tam musieť jednak tú revíziu a jednak aj čo kúpiť a dokúpiť, tak zaplatiť. A ešte máme ďalšiu novinku, a to je, sme dostali, sa tam podarilo vybaviť 90 000 na to auto, čo nám aj schválili, tak verím, že aj dostaneme a zase tam nebudú nejaké sankcie, aby sme to vracali, takže. A boli zvolo to iba auto, alebo bolo ešte niečo k tomu? 90 000. K tomu je príslušenstvo, hej? Lebo auto nestalo toľko. Tam bolo ešte tie dotácie, ale ja teraz 600 kubíkov? Proste. Ale stánka sa spomínal, že niečo tam ešte je. Za 90 000 to auto. Áno, tam sme mali nastavby. Ale vysávať na tom trávu pokosenou vládite, ale čo tam bolo. To bude celý nejaký takýto piažo, takéto bude to piažo. Piažo, to je to, ne? V kostoliši. V kostoliši alebo menšie. Takže toto sú tie informácie, ktoré som vám chcel ja povedať. A teda, čo sa týka toho PHSR-ka, myslím si, že bude to tak, jak som hovoril, že tam bude dňom schválenia, je to aj vlastne. Nie je to aj dopravy, ktorý chcel opäť na chvíľu? Nie, super. Máme to dva týždne. Takže je to tak, áno, tak som hovoril. Dobre. Takže toto je pozitívne. Takže budem rád, kebyže sa stretneme toho 11. jak sme sa dohodli, aby sme to teda doriešili. Koľkej, prosím, aby nedošlo nejaké. Sme sa dohodli. Sme dohodli. Aby sme došli od dva. Sme dohodli na fixné časy. Čulem, zatiaľ to nemôžeme. Ja sa nemením. Čiže 17.30, na fixné časy. Nechme si to jedno dohodli. Jak vám to vyhodujú? O 4 by mieli prvý. Prvé prvý. O 18. sme začínate zastupy. Áno, ja by som len chcela informovať obecné zastupiteľstvo, že OZ najzápadnejšej sa podarilo získať 600 eur finančné prostriedky, ktoré chceme teda vynaložiť na pomoc pri oprave slniečka, detského ihriska slniečka. Takže tak, môžete byť radi. Áno.
takže opravíme. Áno, áno, robili sme si problém. Takže 600 eur zatiaľ, sú tam nejaké nápady, vieme, čo za to chceme kúpiť, vieme, čo, čo chceme urobiť, takže dúfam, že... Ja že... Čo to je 90 tisíc? Tak ale na to sme nemuseli nič predať. Sme proste, že to dostali za to. Bravo, pražníkovi! Rozšírenie kapacita triedného zberu komunálneho názovu žiadosti, to je s výškou nenávratného príspevku 90 tisíc, 1,25 €, odôvodne ministerstvo životného ako riadiaci orgán životného poskytnutia príspev dostal záver do žiadosti. To môže byť doslova. Na čo to bolo? Tam boli aj nejaké... Ja sa hovorím, že tam boli tie kyblety. A triedený zber komunálnych odpadov. Triedený zber komunálnych odpadov. Dobre. Ďakujem, ešte, ale koľko 600 kyblikov. To sú jaké tie veľké, alebo ti to malé jaké? To sú na mesiac. No, my nevieme, pretože, pretože keď sa to písalo... Ja som ešte mal jednu informáciu, ja môžem tu oznámiť pánom poslancom veľmi celých ohľadom Čerovečky, že diskutoval som s odborníkmi u nás na firme, čo robia fotovoltaiku a vysoko mi odporúčili namontovať to tam fotovoltaiku, teda rejde na Čerovečku, že na to, presne na takéto zariadenie je to najvhodnejšie. Neodporúčali rodinné domy, takéto veci, ale napríklad človečka, kde je stály a rovnaký odber elektriky, tak tam je to najvhodnejšie, tam stále tá investícia 15 až 20 tisíc zhruba, pri tých 20 kW, čo by to narátali, tak by sa vrátila behom pár, možno rokov, možno mesiacov, neviem, ale asi. Takže tam akože by to bolo vysoko, vysoko účinné. Lebo je tam presne to, čo tá fotovoltaika najviac potrebuje, a to je stály rovnaký odber. Ano? No, môžem? No? Problém je v tom, že tam nie je stály odber. Tam je vysoký odber od 6. do 15. Potom sa to uklnuje a v noci je len taký vegetačný prúd. Peter, keď bude kanalizácia, by tam stály odber, ale momentálne... Ale ja nehovorím o odbere, z páškov. Elektrika. Ale tam tie množství dúchadov už nejdu na pomeníkov. No nejdu na 100%, len keď sa tam vyváža fekál. To dúchadov má prenačne menič a reálny si výkon? Áno. Áno? Áno. Není to onov? Zapni, vypni. Nie. Ono nemôže sa vypnúť úplne. No však? Ono potom proste sa utlmuje, lebo... V noci? To nám perfektne vyhovuje, lebo v noci to nevyráža. No, bude to teraz počítať, vieš, aby nebol problém s debitkom potom. No mne takto povedal pán Asi. Čerovečka, najlepšie, čo môže byť. To najlepšie z Janoša. Janoša. No, on je cez techniku v tomto. A potom na povedzte. Oni práve, že už robili čerovečky, ale... Ale to robili, ale to myslím majú, akože áno, robí sa to. Povedal mi tým, čerovečka je najlepšie, čo môže byť. To je, že najideálnejšie. Tak správne, komisiu zavoláme Janoša a možno teda ty doniesie niečo, on doniesie niečo a... No ja by som to majstra doniesel. Ja nám po výšecky obsah. Hej, možno ja by som to. No. Alebo skrátka osloví firmu nejakú a nech to ponúknu niečo. Tento rok či nám finančná toľko peniaz budú brať. 15-20 tisíc? No a plus projekt 5 tisíc, už sme na ďalšie. Projekt myslím, že bude zabezpečovať tá firma, ktorá to vyhrá. No ale my nevieme, čo si máme v nich vyhrávať. Takže my by sa museli dať dopredu, aby sme videli, čo máme vypýtať od firmy. Lebo budeme robiť verejné obstarávanie. Kapacitné kontrolery sú? A my musíme odpovedať, čo vlastne... No ja som si tam spravý projekt zadarok. Ja tu mám. Taký zveden na druhý prvý. Ale to auto je tam. Ja neviem, ako tam. Tak to sú tam tie príslušné zariadenia, čo sme chceli. Ja som to nevidela, ja vôbec neviem, o čo ide. Vieš, no tu je... To
nákladové vozidlo, veľkou kapacitu kontajnery na zber odpadu a zberné nádoby pre domácnosti. No, a ak je tu všetko viazané na brko, tak je to len na brko. Všetko je to viazané na brko. No, takže nie. A na sklo by to muselo aj tak Envy pak. To nie je my. A môžem sa... Cez koho bol tento grant? Lebo ja si pamätám, keď to ešte teda... Áno, pani Ruth teda to robila. My sme tam vtedy... Áno, ale že čo to bola za výzva? Lebo... Rozšírenie kapacity triedeného zberu komunálneho odpadu v obci. Máš tam číslo výzvy? Však sme to dostali a zmeníme sa. Nie, tu nejde o to, že čo za to môžeme nakúpiť, lebo ak sú tam nádoby, ktoré už máme a nepotrebujeme, tak... Na to zateklenie sme kultúrachu, vieme použiť ten projekt, čo už máme? Asi áno. Ja myslím, že teraz... Lebo pôvodne je to zateklenie. Teraz, čo myslíš, že ako materiálne, lebo čo ceny sú inde? Hej, a to je dokumentáciu. Neviem. Prosím vás, keď sme teda neprišli k záveru, že teda to PHSR-ko nemôžeme teda takto riešiť, musíme to schváliť potom 11.5. A teda takisto by sme boli bližšie k tej jeseni života, zase nejaké výsledky. Prijmeme uznesenie, že schvaľujeme ten termín OZ za schvaľovanie PHSR a likvidácie jesene života 11.5.23. Želám týto dva body? Čo? Želám týto dva body tam? Určite bude viac. Ne, je to dva body. Tak sa teda, alebo sa chcete pohodnúť, nie je to jedno. Dobre, čiže nebudeme, ale... Čiže PHSR-ko pripravím na 11.5. Na ktorú hodinu chcete? Na 17.30? 17.30, pán Polák. Dobre. Aj dneska to malo byť 17.30, pozdravím. Nieže už po... Čiže 11.5.2023, 17.30, budeme tu, sa stretneme. Pán kontrolor, vy môžete? Ja už to mám zapísané. Dobre, ďakujem. Dobre, čiže máme v podstate... Čo ešte? Čo sme podali z BSK na tú bustu. Ja, podali sme na bustu Lucie Korbor, bo má 30. výročie úmrtia. Má kultúrna komisia, respektíve pani Davidová, aj pri predstave svojej, alebo teda uhranskej perly, má takú predstavu, že by sme ten... tú platňu, ktorá je pána architekta Harmínca, že by sme dali doľava, pretože nástenky budú nové pri breze, takže nás tá architekt Harmínc by bol vľavo pri vchode a za prvé okno od lekárne by sme dali umiestnili podobnú bustu, respektíve relief pani Popovej, s tým, že bude to stáť nejak do 4,5 tisíca. Požiadali sme ministerstvo kultúry, myslím sa, požiadalo, potom sme požiadali Hucku a požiadali sme aj Rakúsku štát operu. Čiže aby nám na to prispeli. Zatiaľ teda žiadna odozva. Kto? O tom neviem, ale Miri nemiri. Takže takto no. Všetko bude Viktor, takže to je ťažké. Myslím si, že treba trošku venovať aj tej kultúre nejaký čas a bolo by to dobre, keďže fakt tá Lucia Pop niečo tu má, aby tí detská nezabudali na to, odkiaľ pochádzajú. Tá Zahorská, jak tu niekto povedal, že sa tu nič nerobí, fú, tak sa, aby sa tu niečo robil. No. Ešte k tému, ale tu tam je vlastne spolúčasť 4936,97. Čo za tie kubliky obložili? 3. Vylenovské klikov vyprávate, na čo vám to bude? 4936 eur máš na... Také kubliky? Či na... Kubliky? Však...
Chybili kritikov do statu. 600. 600 kritikov. Kam to dáme? Co s tím bude robit nějaký? Bude velká morá, že budeme kýplovat spočítek. Když se vám doma zvolí... Dobře, napadá sněh, že zpraví nás po šetu sněhu lakou těch koksů. Moje maty mu nebyly to jsou děra. Moje maty mu nebyly dobře. Já bych zrovna mohl to majú tie vysoko luxusné, tie drahšie. Ale počkaj, ja to už není to také zle, však keď sa minul rozumne, však to ten kyplík ti nevydrží do životne. Čo, však im budeme pekne ich uskladníme, zakonzervujeme a bude ich treba. Čo? No však už to ináč zvolíme robiť. Kde je, ale nie je tam, to si to obsahujú. Tam nedostaneš to pohodinu, ja, čak to sa rozhodne. Čak sa dostal alkohol v skrinu, Peťo. No, ale ja to už nerobili. To pohodinu. A to je pohodinu, ktorý stále rozpadne. Dobre, a to pohodinu kam to ťa? To si tu dvakrát začíma, ne? Kde je za kam to pohodinu? Ale na výšku 80. Po pohodinu kam chce teda, aby mi ďalo, ale? Do Vasočania. Kúkali sme to z Vasočania. Do Vasočania. Ale klidne ho nič od toho vintanu. Do garáže sa dostane? Do kultúráku ho dáš dole. No, to budeš nosiť dole? Dole, dole. Čo, ty mám to vlúka, ne? Počo hra? Hasiči. Tvoje babi? Hasiči. Tak uvedni tým kamer na tú komputu, čo? No, ja by som teda od pána Adamka chcela počuť ten výstup, či to naozaj už teraz prejaznú do počítanie. Áno, že sa to dá obnoviť, povedal. Ale aj ty zakúpenie. Nie, táto kamera, ktorá tam je, tá, že sa to dá obnoviť, ale že musí, to, musí to obnoviť do rozdeniu. Teraz by to volal pred hodinu. Dobre, to je jednal s tým, s tou firmou. Čo? A tie nové kamery? Ja neviem, ja som myslel tak, že, ale to dá sa nahlas, aby sme sa, včera už sme si nejakým spôsobom vymenili názory, tak keď to takto je, tak ja by som, neviem, možno počkal, čo nám prinesie tá kamera, keď to bude počítať tie auta, podľa značiek a to, tak uvidíme. Kasu máme počítať, vieme ako, a hento, nebude nám to stačiť? Lebo teraz kričíme, kričíme teraz zaklad tak, že to platne všetci, hej. Čiže naozaj z tej pokladne by to číslo, koľko aut malo sú vysúť kameru, absolútne. No jasné. A keď ak prídeme na nejaký spôsob preukázalo, tak by sme museli do pokladne dávať zlové bločky. To musí ísť nastaviť nejako. Aby nás stalo sedieť proste pošty. Lebo to proste naozaj je normálne, aby to niekde zamestnanec sedel a počítal to z tej kamery, z toho záznamu. No najšak preto chceme kameru, ktorá bude sama počítať. Každý deň proste sa vie urobiť sumár, záver, hotovo. Ľahký porovnaný dvoch čísel. No a matkou sa to skontroluje. Ja by som chcel, aby sa to už 11. párty uzavrelo. Definitívne chcel, že ja sa uznesením. To by bolo najlepšie. No. Už aj keď náhodu odsúhlasíme, že čo odsúhlasíme, aby sme už odsúhlasili, jak sa bude pokračovať od 1. sviedy, či podľa tejto verzie, alebo či podľa tej verzie, čo sme sa pavili. Áno, už treba aj ľudí informovať, hej. A lebo tu aby ja dám to už malo. Najvyšší čas. No tak, keď ma bude informovať, on tento týždeň ma musí informovať, a, že to spojazní. A bude to a uvidí, čo tam je a není. Ale ja to, on tvrdí, že to sa dá. Ale tá kamera, neviem, akože keď sme vtedy aj kúkali, v noci to není a neviem, či to... On tvrdí, že tam je, to záleží od nejakého programu, ktorý tam je. Ja by som vás do tých dvoch kamer zainvestoval ešte. Pavel, ale ty nemáš to je a nevadí. To len vidíš, že Parmaček stojí na kompe až pár za musí. Dobre, však ty to nechceš, ale ja... Ne, že nechcem, ja to tam ako načo nepotrebujem, no? Keď tá kamera má zmysel, keď ti niečo donese. Buď ti donese počet aut, alebo ti donese počet ľudí, alebo niečo ti donese. Ale keď ti nedonese nič, len aktuálne ty víš pozrieš, že teraz tam je 6 aut, alebo víš si niekedy týždeň dozadu, dajme tomu, že má... No ale to musíš pozerať, nebo si nepočítať. Tak si vieš pozrieť, áno, vtedy tam bolo 7 aut, a to je celé. Naši to bude, no. No nie to bude. Ale ako dobre, nech tam sú tí kamery. Ale jedna tam musí byť kera, tý otázka.
Keď ti napríklad jedno vypadá... Táto bude počítať, Alonka, on to bude. Keď vypadá tá kamera, keď som išiel to kúkať, tak proste tam bude vypadať, neviem koľko vyšiel. A prečo bol vypadnúť elektrika? Internet. Internet. No a nemiestníme tú antenu? Že to, ja myslím, že on už tu riešia. On už tu riešia. Však treba mu nejako povedať, že aby to už aj otestoval. Ja to nebudem, ja jednoducho ja ho zavolám a keď budeme mať komisie, respektíve obecnú radu, respektíve predtým, ja ho zavolám. No, pretože stokrát ja, vy sa mňa pýtate, on to by mu ale sa povedať. No ne, nechcel som, aby dneska došiel, lebo včera to bolo také divoké a radšej, keď to bude tak. Ale dneska je to kľudné. No však chvála Bohu. Však proto, že to by už nerazí vodky. Sme sa vyhlášali. Čiže tak je to, no a... takto, ale keď nechcete sa baviť aj o tom, ako čo ďalej, s tou kompou od 1.7., lebo sú tam názory, Ja som toho názoru, Pálo sa na to redoval, ale ja si myslím, že raz tak vyprávam, ale ono to, ten názor, ten čas zmení a ja si myslím, že ja sa furt vracam aj k tým fekálom, pretože ten fekál na svoji jednu tretinu občana, ktorý má tu trvalý pobyt a platí to vec. A tuto sa bavíme o ceste, ktorá ide o 2 eurá tomu občanovi, ktorý tu má trvalý pobyt, ktorý prechádza cestu kompu a tomu chceme dávať permanent. To je môj názor, ja som toto povedal, preto keď si myslí niekto, že teda mení ten názor, áno, mením ho trochu, lebo ten zámer celý, ktorý zišiel, vtedy prvýkrát z mojej hlavy, keď sme to dali, že budú naši občania, ktorí tu majú trvalý pobyt, prechádzať, keď majú na nákup, nech si idú nakúpiť zadarmo. Hej? A to bolo celé. A to bolo, koľkokrát si ideš nakúpiť? Ideš si nakúpiť dvakrát za mesiac, možno iba raz do toho Rakúska. Čiže to sú 2 prechody, to sú 4 cesty. A toto bolo tým myslené. Nebolo tým myslené, aby pendleri a tí, ktorí tam pracujú, chodili pravidelne denne a mali to zadarmo. A ako ja, keď ideš do roboty, nebudem vypravať, koľko ty prejazdíš, keď ideš do práce, do Petržalky alebo do Rače a podobne každý a tu sa nikto na to nepýta. Čiže ja by som fakt dal do predia aj toto možno, že nezvyšujeme kompu cenu. Na občana ani na auto a teda na cestu na auto, čiže tam sa zamyslíte na to. Ja by som bol za to, aby sme touto cestou skôr išli, že teda každému rovnako, keď tak každému rovnako. A robím na tom teraz, aby tam tí rady, ktoré tam sú, lebo tam sa šetrí ručnú brzdu, on si šetrí a stojí a 50 metrov pod ním je dole prázdna cesta. A takto stojí a čeká, kedy nastúpi na kompu, spustí ručnú a ide a auta sú po Mošovského, po Šenk, takže ľudia sú nahnevaní na to a tam je ten problém. Tak som teraz, sme sa dohodli, že niečo dáme, nejakú osvetu tam urobíme, kompárom dajú to, budú to dávať do Audasy a už som aj vyprával s niektorými, aj vy, ktorí cestujete, by ste mali na to, že teda, tak však stojí dole kopcom, tak si skladá ručnú brzdu. Tak, môj názor, ja som vám povedal. Môj názor je taký, že není položka, keď sme podľa mňa na obci nezdvihli. Posledné už je asi iba tých 4 bytu. A myslím si, že to zase až taký problémy nebyl, keby to bylo tak, jak som zahrnoval. Lebo napríklad, keď ja mám 5, každé ráno už to na 5 budíček. Kvôli ako on 5, ja tuto Rakúska ani nechodím, ale nechápem, prečo by som napríklad, alebo aj druhý, ostatní ľudia, nemali nejaké 3-4 razy zdarma, alebo 5, jak som hovoril. Mne sa ani nepreukázalo rozdiel, keď sme zrušili preukaze, alebo nezrušili preukaze na tržbe v mojich očách, takže ja to nevidím rozdiel. Pán, ja s tebou súhlasím, ja som na to za preukazy.
Tých 5 jazd pre ľudí, čo ja viem, nebudú štrajkovať dôchodci, nebudú si štrajkovať. Však naposledy, keď sa ozvali dôchodcovia a hovorili, že sa tam chodia prechádzať, čiže dáme im 5 čas, čiže dáme im jednu prechádzku za týždeň. Ale veď, kto chce, nech ide do toho Rakúska, je to tam pekné, tu najbližšie, kde sa môže vyvieť, tak niekde na Pezinskú Blahu. Je to 10 rokov predtým išlo, ale... A zisky máme z tej kompy, povedme si úplne vysoké. Ako v strate stále nie sme? Keby som videl, že išla kompa, a tak je to vždy o tom, že či tí ľudia idú, alebo nejdu. Nepreukázalo sa ani teraz to, že dobre, zrušili sme preukáze, ľudia, tí, čo tam možno chodili, tým pádom, že za to musia platiť, nechodili, tak čo sme získali, čo sme stratili? Nič. Podľa mňa zo pár ľudí, vieš, že sme stratili práve takých tých prechádzačov a nakupovačov. Ale ten, kto chce, ide tam čoma. A nechcem žalovať, ale naši pochodci si aj zaplatia a chodí nakupovať aj tak zetelných. Čo? Takže chodia na to nakupovať. Dobre, čo si to, raz na čas si to niekto naplatí, ale nemyslím si, že to je taká položka. A myslím si, že my ešte stále máme rezervy v iných veciach. Ale však to je iba môj názor, takže uvidíme. Dobre, vyjadrili ste sa kále druhý. A kompa, jak ide? Bude ten termín poradku? Nebo to všetko. Už neviem. Teď všetko. Máte záujem ísť tomu Drobovi potom so mnou, keď tam bude niekto, keď ja to budem vedieť dopredu, ja neviem, jeden, dva dní dám to na stránku a vy ste a vyjadrite sa, či ideme, nejdeme, dobre. Pali v piatok nemôže, takže ja, vieš, Drobovi. Ja Drobovi. Keby to bolo štvrtek, možno. Dobre. Ale tak som už to vyjadrite. Dobre. Prosím vás, máte ešte niečo niekto k tomu? Jak nemáte, tá diskusia v podstate je furt, takže neviem, či ste to pochopili, že tu už diskusia je, alebo... Ja ešte, že tí papíry, alebo tí podklady, to som včera chcel, aby sa to nedostali, že... Keby to proste došlo do nejakej stredy a keď už to nebude do stredy, tak sa to preloží podľa mňa na ďalšie zastupiteľstvo. Potom bude to v nedeľu, v pondelok a máš to potom pripraviť, či povieš. Keď to už dojde pondelok, nech sa to už... Keď to není úplný urgent, pošle na ďalšie zastupiteľstvo. Však tak by malo to byť, ale... Ja rada, bylo to tak spúchané, tak buď sa dôvodím aj tí rady, že keď bude to zastupiteľstvo, že bude predtým nejaký deň tá rada, alebo... Ako sa zdeží chváli? Podeluje zastupiteľstvo. Bola finančná komisia, volali, či bude rada, ja som Miška mi volal a hovorím, mám však to dajme teda, ja som bol v tom, že si to poviete. Je pravda, keď to bolo vždycky bolo tak, že bolo 3 dní predtým minimálne rada. Môže to tak? Proto sa treba tu dôvodnúť, no teraz všetci, niekedy sa na tú radu sa všetci nedostanú. Nejaký systém je tam je, lebo proste budeme ten kvôr. Malo by byť 7 až 3, minimálne 3 dní predtým by to mala byť tá rada, respektíve my všetci, jak sa stretávame. Čiže to by mali sme tak, to by sme mali dodržovať. A na tých bodoch teda sa uvidíme. Ako netvrdím, že musíme mať materiály 7 dní, ako je to v rokovaku, bolo by super, samozrejme, ale akože trošičku spôr by sa mohlo fajn. Keď sa naozaj chceš, vieš, napríklad, ja by som bola kontaktovať toho pána Marika, ja by som išla za ním, že čo s tým štadiónom chce, porozprávala sa s ním, ja to takto nestihnem, keď máš 2 dní. A jedna kopec jedných vecí, ja nie všetkomu tak rozumiem, že za 5 minút sa viem rozhodnúť sama. Neviem, či je to rozumné, keď ja som mu jasne povedal, nech dojde, však niečo chce, tak nech dojde. To som nevedal. Ten pán Pavel Smetal, ten Zepal došiel sem z Bratislavy, či z Kúdu, či Vorka. On to chce. On to chce, ne? On nedošiel za 7 mesiac, on to prekáza. Hej, ja som nevedal, že teda má prísť. Dobre, máš ešte niekto niečo, aby sme navrhovali? Jaro? Ja by som sa chcel opýtať, Boris, ohľadne tých výtlkov, či už to budú robiť niekto, lebo tam na tej športovej, ak je výrazná hladnú, už naozaj nemám tam byť prvostejné. Bol tam len takých 30x30, teraz je tam asi 1,5x30 a ten 30x30. Máme kúpenú tú hodnú sadu, majú kompári oného. Vyzerá na chodíš od bicyklu. A tam netrefíš. Zajtra to idú robiť, lebo jak ste si všimli, tak minulé týždni sa nedalo robiť a
hlavne keď fúka vietr, keď je fakt veter, no tak sa to nedá. Ale teda zajtra Vládko dostal aj, môžeš mu zavolať, bez toho, aby sa vedel, že sa to dneska opýtaš. Zajtra to idú robiť prvýkrát s tým našim novým strojom, za ktorý bol Domino a Vlado zaškolený, a po obede, keď vyzbierajú látal ze Švárcem kýble, tak idú za nimi a budú sa to učiť. Ale mali by kosiť, takže tam uvidíme, jak to, lebo dneska sme začali prvýkrát kosiť, prvý deň, tak by sme to nejak mali zvládnuť. Takže zajtra by to mali ísť robiť, lebo doteraz jednoducho, aj keby že chcem, aby sa to robilo, sa nedalo, pretože to počasie to nedovolilo. A ja ešte zbernému dvoru. Musíme vymyslieť trošku, lebo podľa mňa to tu tá sobota 4 hodiny málo. Si myslím, keď aj zle počasie, ak teraz je pršalo, pokosíš si v nedelu, máš to doma do stredy. To už nemusíš voziť. To už nemusíš ani voziť, lebo... No, takže musíme sa trošku nad tým zamyslieť, či to nespravíme ešte jeden. V nedelu môžeš aj sobotu na večer, už to nemôžeš. Ja som rád, že to Pavlo spomenul, na to som zabudol, lebo všetkých vecí tam bolo viacej. Že či to dáme ešte nejaký deň, či dáme pondelok alebo kedy po víkende alebo dáme, či dáme pondelok. My sme sa o tom s pánom kontrolorom aj bavili a pán kontrolor nám hovoril, že sobotu nedelu. Sobotu nedelu? Že je vraj sobotu nedelu, že tam... Som si opýtali toho pána. Neviem, kde ste to v praxi, kde ste to niekde zažili. No u nás to bývalo bežne, že sme mali sperný dvor a prvý sobotu nedelu na tom nič nedelu. My máme to jedno človeka tam, a on by nemal potom žiadne výkevať. Na tom by sa museli striedať dvoch asi. No to je pondelok. Pondelok. Čo? Nerieši, to by musel byť pondelok do 18. Pani Límova. Myslím, že radšej pracovný deň. Lebo naozaj by nemal žiaden víkend. No dobre, ale potom by tam musel byť pondelok do 18. Lebo keď niekto... Tak ale dobre, nemusí tam byť to druhá. Ja to môže byť teraz od 14 do 18. Môže byť iba od 15, od 14 a od 15 do 19. Treba sa neopýtať prvé mrate, že čo ja tým... Ko? Nehovoj. To sa neopýtať, to je krásne, že to je krásne. Peťo, kážem to krásne. Víš? Ja to tým krásne. Ide to povi, že ja sa nechcem niečo. Ide mi o mne sa stredu, akože... Môžeš zdrojiť tam, že to bolo. A ešte, či by sme to tam trošku nezrovnali? Pri tom ihrisku, jak to tam nám tu vyhadzujú, že by sme tam ten kopec trošku zrušili, a keby sa tam dala tá... Alebo aj fotopásca, ale na ihrisku je kamera, vieš, keby sa to natočilo, proste takto sníma, tak je to tam vidíš, vieš. Že toto tam vozí. Ja som počítal niekoľvek týždeň. Ten kopec musíme zrušiť. A keď nevíš, kedy to tam dal, tak to je... No, prosím, chcem ten kopec zrušiť, lebo ten kopec je tam vznikal, když... Keď na kamere zbadáš, že niekto je s vozíkom, tak kam by išiel s vozíkom? Dobre, ale vieš, kedy? Dole sa na drevo. Pani Doliková napríklad sobotu zverejnila v nedelu, že sa to tam udelo. Dole sa na drevo, ale ja neviem, či to tam bolo od pondelka, od útorka, a pozrieť 24 hodín tu kameru. Práve preto, že... Ja nepamím, lebo to iba... Možno to nie. Toto sa na to nemá. Ja sa nevidím, nevidím, kde je fotopasta, to ja nechápem toto. Ja nevidím tu zverejná tá kamera, ale to teraz... Ale tam je kvôli problém. Ale nevidíte, či tam sú, nejsú, keď sa tam zjavili, keby to bolo vpredu, tak to vidíš, asi to prehraješ, ale toto... Ale keď to tam zrovnáme, tak proste to už... Áno, potom to uvidíš. Potom to uvidíš, víš, a takto... Ja sa, že keď tam máš takýto kopec, tak každý by šupne to tam a ide. Dúle, pane, to je... Tak ja to tam... Čo? To je bordel vlastne. Dobre, no tak to sú problémy. Nedí, to je návražka z toho... Keď sa cesty robí. Ja, z tých ciest a to je veľmi ano, tak ale... Je tam jama vzadu, tak by sme to zrovnali, alebo trošku, ale ne. Tak dobre, keď z toho kopca spravíš minimálne nejaký. Ja si myslím, že keď sa tam dá dvíčka, tam vznikne nejaký menší kopeček z toho strteného odpadu, to tam je všetko bioodpad, tam není žiadny bordel. A ľudia, ktorí tam bývajú na tom Sislovom vršku, ja to nechcem otvárať, ale najprv som bol toho názoru, ale je pravda, že vás by sme tých bordelárov podporovali, lebo aj tí ľudia, ktorí tam bývajú, majú to daleko na ten stredný búr. A keď má to natáčka, ľudia usype tam halúzu a má
má to praktické. My dojdeme dvakrát, raz do dvoch týždňov sa to pomele a hotovo. To je teraz nemoderné. Není to zberný dvor. To nejde, ale když ty díky začnou spadovat, tak oni sa začnou dať všetko. No však o to jedno. Musíš vyletieť, tam aj bedony a ísť. Tam bylo bardzo. Jako ten kúsek, čo tam je, myslíš od plota do tej zákruhy, čo je zložiť, aby tá kamera to brala. Áno. To by sme mohli riešiť. To zase mohli nejaké stroje, ale to sa tu bude niečo robiť. No Peťo Lučanský, minule tam rozhodnul ten asfalt, čo sme dostali od cestárov, ale ako hneď s tým bombom by to vedel urobiť, podľa mňa. To je veľký stroj. Uvidíme tomu. Všetko? Dovidenia. Môžete vypnúť kameru.